Hibaj. Vítame vás pri počúvaní a sledovaní bežeckého podcastu Nielen o behu, ktorý je plný pohybu, športových príbehov, inšpiratívnych osobností a vtipných momentov. Tak neváhajte a poďte sa s nami hýbať. Ahojte, vítajte pri sledovaní a počúvaní ďalšej epizódy nášho podcastu Hibaj. Maťo, ahoj. Ahoj Peťo, a ja ťa vítam. Aj som rád, že sme sa tu opäť takto po 2 týždňoch stretli a nahrávame ďalší podcast. No a dneska máme zaujímavého hostia, ktorý ideme trošku odbočiť od behu. Áno, ktorý nebude bežecký, ale bude mať spoločne niečo so športom a s ktorým to sa dozvieme priamo od neho. Ale tak vítam u nás v štúdiu Martina Šuleka, ktorého nikto inak nepozná ako Šulko. Čau. Chalani, ďakujem za pozvanie. Sme radi, že si prišiel a pre nás to bude, teda pre mňa to bude hlavne edukačná debata, lebo ideme sa baviť. Ešte sme nepovedali o čom? Nie. To je teraz tajomstvo. Ale asi to povieme na konci. V popise epizódy to už bude. Takže dobre, tak dáme indície, že kopce, vzduch, Nechcem povedať to konkrétne, čo sa používa pri tom. Servítka, ako to volá môj kolega. Servítka. No dobre, tak ja by som začal len tak ako keby zobšírna a to, že prečo Šulko? Je to veľmi jednoduché. Ja si aj šúlam cigarety, ale nie je to od toho. Ale keď som chodil na strednú, tak o 2 ročníky vyššie bol chalan, ktorý sa volal Jano Šulko z Trnavy. A zhodou náhod profesor, ktorý dnes mal po hre, 93 rokov, nás učil geografiu, latinčinu, tak on si ma nejak tak mýlil a že Šulko, poď odpovedať. A ja nie som Šulko, ja som Šulek. A odtedy to proste ostalo. Akože není za tým nič viac, ale odtedy mi to prirastlo. Tak to je dobrá príhoda, lebo musím povedať, že keď sme sa aj my teraz prvýkrát tu stretli pred natáčaním, tak si sa nepredstav, že Martin, čau, ale že Šulko. A vravíš, že všetci aj známi, aj dokonca aj tvoje dcéry, že ťa volajú Šulko. Tak to je zaujímavé. To už je trochu moc, sa mi zdá, ale je to tak. Áno. Dcéra ma predstavuje cudzím ako Šulko. Ale vždy lepšie, ako keby ti povedalo nejak inak a myslím si, že to je také príjemné a priateľské. Ale poďme na zahrievaciu rovinku. My sme ťa trošku možno aj zaskočili, keď sme začínali nahrávať a sme ti povedali, čo ťa čaká. Je to taká naša tradičná disciplína, 20-sekundová, kedy nechávame priestor hosťovi, aby sa charakterizoval rôznymi slovami. Takže sme ti to, myslím, Maťo ti to dostatočne vysvetlil a myslím, že v tejto chvíli ťa môžeme odštartovať. 3, 2, 1, ideš. Dobre, tak to prvé slovo, ktoré ešte nepadlo, je paragliding, ale aj auta, ADHD, rýchlosť, hory, basketbal niekedy. To aj stačí, nie? Jasné. Basketbal si aj povedal? Niekedy som hral basketbal. Áno. A hudba samozrejme, hudba, bicie. Také moje 3 veľké vášne. To nemyslíš vážne? Vieš, čo bolo v tejto miestnosti, kým sa tu začalo nahrávať? Skúšobňa. Presne tak? Áno, tu boli bicie a tu sa... To boli také moje 3 veľké hobby v živote asi. Najprv hudba, to sme robili ako veľa, aj s bráchom, s kamarátmi. Aj v rôznych kapelách som hral, doteraz trochu hrám na bicie. Potom to bol basketbal práve, alebo možno prvý ešte na strednej, keď som ako bol do toho zbláznený, to som hral o dušu spasenú. A potom prišiel vlastne paragliding. A to je taká terajšia vášeň. Tak ale keď vráš basketbal, tak výška na to je? Ešte na tej strednej to fungovalo. Keď som prišiel na vysokú a tam som hral, tak už tam boli väčší. Hej, že dovtedy som hrával pivota a prišiel som na výšku a bol som tak akurát na krídlo dobrý. No, tak. No dobre, ale tak keď vravíš ten basketbal, tak poďme od toho detstva, tak ako mladý, povedzme si, že kde si vyrastal si na dedine alebo v meste? Čierny Balog. Čiernom Balogu, takže na hore. Najkrajšej horehronskej dedine. Áno. Dnes som akorát počul, že tam máte, alebo tam majú, už keď tam nebývaš, podkôrníka rozšíreného. Tak ten je asi dnes hoci kde, ale musím dodať, vy ste chalani tu od Zvolená, alebo zo Zvolená, alebo zo Zvolenskej Slatiny. Tak zasa Slovenská Slatina je tam. Ale ináč je niekde tam, nie? No tam. No, moji rodičia pochádzajú tiež Hriňová a Detva. Maminu mám z Korytárok a otca z Hejňovej, zo starého sídliska. Takže celá moja rodina je vlastne pod Polanou a celé detstvo, každý víkend sme chodili k Gustárkej. Takže a vždy sme sa na to hnevali, keď nám hovorila niekto, že prídu aj baločkári. A my nie sme baločkári, my sme holopupkári. Časom do tomto prišiel človek, že to je relatívne jedno. Ale tam sú korene, ale vyrastol som v Čiernom Balogu pri Brezne. Tak to je tiež pod Polanou, len z druhej strany. Z opačnej strany. Nádherný kraj a teda osobne tam veľmi rád chodím.
či už športovať, alebo si tam len oddychnúť. Čiže tam si začínal, tam prišla láska k horám? Áno. Otec s nami dosť chodil vonku, jednak je on lesník a chodil som s ním na teraz asi nepopulárne slovo poľovačky, ale veľa sme sa akože nachodili po hore. A potom každé prázdniny sme mali nejakú takú hrebeňovku 3 dni plus možno 2 dni na chate a v podstate všetko, čo sa dá nejak nadpojiť, sme prechodili po Slovensku a potom aj Vysoké Tatry ako keby už také, že vieš, tie jednodňové výstupy. Ale plus mínus, no dobre, neboli sme v Poloninách, ale také všetko, čo je trošku vyššie, tak sme prechodili. A čo bol to nejaký obľúbený kopec, kde sa ešte možno aj teraz rád vraciaš? Tak obidve Fatry boli pre mňa akože super, hlavne asi Malá Fatra, to ma vtedy odpálilo, lebo sme končili samozrejme cez Rosudce a išli sme dole cez dierami, tak toto teraz o to spomína, že aký som bol úplne, to som mohol mať, ja neviem, 12 rokov. A som bol úplne bez seba, že ocko, že toto si nám nepovedal, že toto nás čaká. A fakt, najlepšie nakoniec. Ale naozaj si pamätám, že normálne ako ťažko už teraz ako dospelý, ako keby sa prežíva taká radosť, že ťa to tak prevalcuje a proste si to užívaš. Naozaj si to pamätám, že sme to nemohli uveriť. To je také parádne. No a samozrejme aj to predtým, hej, Rosudce, Stoch, Kriváne, proste pekná hrebeňovka. A to ste robili hrebeňovky, podľa tohto, čo hovoríš. Povedal si aj Veľká Fatra, tá je diametrálne, je trošku iná ako Malá Fatra. Tá ťa tiež chytila za srdce? Vtedy som možno na Veľkej Fatre viac vnímal akože tú drinu, hej. Že až tak som si to tam neužíval. Teraz, keď idem na Rakitov, tak ako som odvalený, že to je ono, že to je kopec. To je to najlepšie miesto podľa mňa na Slovensku. Áno. A stade máš pocit, že vidíš všetko. Presne tak. Fakt. A že keby som sa mal niekde schovať, keby bola tretia svetová, tak je to práve tam, lebo máš pocit, že naozaj všadiaľ som. Tak sa tam stretneme potom. Všetci na Rakitov. Nie, nehovoríme už o Rakitove, lebo bude tam veľa ľudí potom. Ale Peťo narážal určite na Krížnu, ktorú spomíname v každom našom podcaste. Teraz výnimočne som potešený, že si spomenul Rakitov, lebo väčšine ľudí, keď poviem Rakitov, tak nie je to až taký známy kopec, predsa len nie je tak na očiach ako Krížna, alebo možno ako iné kopce. Ani na tom hlavnom hrebení kvázi, no. Práve že, na tom vedľajšom, na Ružomberok, áno. Hej. Ale je to jeden nádherný kopec za tým, že pod ním je aj možnosť sa občerstviť, je tam perfektná útulňa, tak to sú miesta, ktoré sa oplatí vidieť. Ale práve to, čo si aj naznačil, že možno pre väčšinu turistov sú lákavejšie Malá Fatra, kde sa dá vyviezť lanovkou, možno Slovenský raj, kde sú rebríky, možno diery, ktoré si spomínal, ale týmto si ma teraz normálne dostal, tak ja na chvíľočku budem ticho a budem rozmýšľať nad Rakitovom. Tak potom máš pláne asi aj svoje dcery zobrať, nie? Na tie diery, jasné. Aby zažili možno taký zážitok, ako si mal ty z toho. Jasné. A dokonca možno ešte, kým aj oni vyrastú, tak mám taký dojem, že je čo splácať ten dlh, lebo my sme boli taká partia ako keby deti a práve môj ocino a ešte kamošov ocino a takých zasa pár dospelých nás toto všade povodili. A teraz to tak vyzerá, že ako keby odrástla generácia a teraz všetci tí moji kamoši, čo sme tam chodili, majú deti, väčšinou staršie, ja som tak neskôr začal s tými deťmi a teraz oni sa tak na mňa pozerajú, že Šulko, že a ty teraz akože v tom celkom ideš, tak teraz je to na tebe, aby si zobral naše deti. Tak možno, že ešte aj predtým, ako budú moje ready. Tak nejaký zájazd spravíš. Nejaké hrebeňovky odpálime práve. Hej. Pretože je čo vracať, áno. A tak to vravíš, že si mal 12 rokov na tej základnej škole, tak to už bol celkom dobrý tréning, taká hrebeňovka trojdňová. A to už bola, neviem, či som nezačínal, ako keď sme mali takých 7-8, akože fakt od malička. No dobré, tak to je super, že takto vás rodičia, teda ocino, ťahal do tých hôr. No a ten basketbal kedy prišiel do toho detstva? Na strednej. Ja som vyrástol až keď som medzi prvou a druhou triedou. Už som síce trénoval aj v prváku, ale bol som taký na lavičke malý. A potom som sa vrátil po prázdninách. A všetci, že Šulko, ty? To si ty? A mal som už skoro tých svojich teraz, a nemám tak strašne veľa, mám 190, ale vtedy som tak vyhúkol a bavilo ma to, áno. No a kde bol ten prvý kontakt s tým basketbalom? Či iba na tej strednej, že vám dali loptu na telesnej a tam si to zamiloval, dajme tomu? Áno, aj keď tak trošku špeciálnejšie to bolo v tom, že ja som chodil na internátnu školu do Šaštín Stráže na Záhorí a ona bola síce, spomínal som tú latinčinu, ona bola vlastne na jazyke na humanitný smer orientovaná, ale tým, že bola internátna, tak tam veľa vecí fungovalo intenzívne, hej, či futbalisti sa veľa venovali futbalu a basketbalový tím tam bol veľmi silný, taký, že sa väčšinou dostal na majstrovstvá Slovenska na stredných školách, takže to boli chalani, ktorých sme ako obdivovali.
A v podstate sa mi to skoro aj podarilo, ja som bol potom kapitán a to Slovensko nám ušlo veľmi tesne, ale väčšinou sme zvykli, že kraj sme vedeli vyhrať, Trnavský. Jasné. No tak to je super. A teda už si spomínal, že tú pozíciu, tak, ktorú si hral ako keby najradšej, alebo kde si sa cítil tak doma? Tak hrával som toho pivota, lebo som to tam vedel doskočiť. Ale tak áno, to krídlo je zaujímavé, že je také pohyblivé, akčné. Takže si dával aj nejaké... Vedel som zavesiť na strednej, čo nebolo málo vtedy. Akože nie hoci kedy a tak, ale pamätám si, že sme raz hrali proti Holíču, to bola nejaká poľnohospodárska stredná a to úplne vyšlo ako z NBA, že nahrávkam niekde spoza trojky taký polohod na kôž od kamoša, že to ide skúsiť trafiť. Ja som sa rozbehol, vyskočil som ju a chytil a zavesil. Takže to v tom čase akože na tej úrovni to bolo dosť. A čo sa týka basketbalu, teraz hovoríš stále o strednej škole, čiže si hrával za školu. Toto ma ešte aj zaujalo, latinčina, čiže predpokladám, že vieš plynule po latinsky. Určite. Omnia meme cum porto. OK, dobre. Maťo, že kde sme? Lepšie ako ja, čo neviem ani, čo to znamenalo. Všetko svoje si so sebou nosím. Aha. Takže si hrával za strednú školu, ale hrával si aj za nejaký klub? Nie. Za strednú a potom za vysokú som chvíľku chodil na FEIKu, Fakulta elektrotechniky informatiky. Vtedy to bol tým pod vedením práve Ďuračku, ktorý viedol aj slovenskú reprezentáciu. Takže tam bola veľká konkurencia, to som si posedel na lavičke, priznajme si. A potom som išiel na ekonomku, som zmenil vyslovene školu, lebo aj okolnosti, aj ma to tam fakt akože... kvôli basketbalu. Tá FEIKa bola iná a tam som si už aj zahral, ale hrali sme normálne vlastne vysokoškolskú ligu. Meno Ľubodoušek ti niečo hovorí? Vôbec? Dobre. To len. No dobre, tak potom asi ten basketbal tak plynulo ustúpil štúdiu. Prišiel som do tej väčšej konkurencie, kde som si ako keby menej zahral, ako som bol zvyknutý, tak to asi ustupovalo, áno. A vtedy tá muzika prišla v tom čase. Čiže ten šport si vymenil za muziku. Áno. A nebolo ti to ľúto, že to, čo máš rád, horí, šport, zrazu sedíš niekde naznačil si, povedal si a sme sa o tom bavili za bicími? Nie, to bolo také silné, že ja som bol schopný x hodín denne Daj koľko. Nebol som taký, že 8, ale také 3-4 hodinky som vedel. No tak to je už slušné. Kamarát Bubeník vraví, keď nebúchaš 4 hodiny denne, tak sa nič nenaučíš. To bolo to, ale fakt vtedy ma to aj bavilo. Aký štýl ste hrali? S kapelou našou sme mali taký nejaký... Chceli sme hrať progresívny rock, progresívny metal. A s inými boli také akustické veci, že vyslovene také pesničkové, so saxofónom, akustické gitary, rôzne. Ale tá naša srdcovka sme vyrástli na Iron Maiden, Halloween, Metallica, ale hlavne potom neskôr Dream Theater, to bol náš akože idol, to bol taký... Absolvoval si aj koncerty naživo? No jasné. Že sa pýtam, čo? Hej. Takže to ste boli partia kamošov, hej, asi z tej vysokej školy? To som bol s bráchom a práve chalani tak rôzne. Aj väčšinou tam odtiaľ od nás z dediny a okolia. Kde sme sa rôzne stretli na nejakých iných akciách a mali sme také podobné to muzikantské cítenie. Jeden chalan bol starší, ktorý akože hrával predtým a iba tak nás sledoval. My sme si... Začalo to tak, no keď sa bavíme, tak to nemusíme odbaviť. Jasné. Takže mali sme tam takého akčného pána farára, ktorý bol tiež by the way z Hriňovej. Peťo Tkáč, ktorý za nami prišiel, že chalani, že pani primátorka na dedine je starostka. Mi hovorí, že má tam nejaké nástroje na obecnom úrade na pôde. Nechcete ich? A my, že chceme. Tak sme išli pozrieť, boli tam bicie, bola tam bása, bol tam aparát. A my sme s tým začali hrávať v kostole, človeče. Akože bol to celkom náklad na tých ľudí. Staré babky tam pozerali na vás asi, že čo to? To ešte ti nič nehovorilo niečo ako že dynamika, alebo že si schopný ako aj potichu hrať. To nie. Normálne sa išlo na plnej gule, fakt. A my sme to mali za orgánom rozložené. No, akustika perfektná. A tie naše Iron Maiden sme si tam akože hrali. Nemali sme aparát taký, tak vieš, gitara išla normálne do celého ozvučenia. Ja som mal nízku stoličku, tak som zobral organistovi ten misál, z čoho hral, dal som si pod zadok. Potom, že vraj ho nevedeli nájsť mesiac, lebo on bol tam. Hej, akože divočina. A za nami prišiel ten Stano, gitarista, že chlapci, že takto. No ale možno videl, že nám aspoň niečo z toho ide, alebo že máme minimálne chuť, tak sme začali spolu akože hrávať a vymýšľať vlastne svoje veci. Ale to, ako sa volala? Tá naša hlavná sa volala The Elements a potom iné boli
Sila lampa svieť, s bráchom sme hrali a to ešte musím asi tak ako sa trošku vyhraniť, že to bola iná hudba. S Adamom Ďurisom sme hrávali, ešte aj s Peťom Bičom, on mu robil v tom čase producenta. Počkaj, no tak teraz sa tu dostávame k tomu, že ty si hviezda normálne. Nie. Ale hej, aj s Máriou Čírovou ešte. Takže tým som takedy žil fakt ako. Mám veľa ako keby kamošov a ľudí, s ktorými som hral, ktorí to dotiahli. A ty si prečo? Prečo si od toho sa odklonil? Neviem. Myslím si, že sme si akože svoje užili. Vieš, no tá naša kapela Dilemens, to nebolo nič, čo by malo mať ako vo vienku nejaký masový úspech, nejaký progresívny rok, vieš, komplikované skladby, čo sme vedeli navymýšľať, tak sme navymýšľali od 10 minút. Jasné. Nie je to nič, čo by ako išlo mať nejaký taký úspech. Plus, ako som hovoril, vychádzalo to ako keby aj z kostola, bol tam aj nejaký taký gospelový podtón toho, takže to je, vieš, to je kombinácia, ktorá ako ti nedá veľmi... Není pre masy ľudí do rády. Áno. A s tými ľuďmi, čo sme hrali, tak Adam napríklad, hej, on to zobral takým svojím štýlom a zmenil úplne prístup k muzike, s ktorou nakoniec prerazil, však ja mu to prajem, ale my sme vtedy hrali niečo úplne iné s ním, takého Peťo Bič, ktorý mu robil producenta v tom čase, tak ho tak ako vychovával a smeroval do takého akože John Mayer, Fallout Boy alebo Lenny Kravitz tým štýlom a takú hudbu sme aj vtedy hrali, aj on takú hudbu tvoril a potom, keď sme sa rozišli, tak viem, že rôzne veci skúšal, také disco, techno a potom vlastne prišlo také tie mandolíny. To zabralo. Také pesničkovanie. Ako dlho, koľko rokov si sa venoval takto intenzívne hudbe? Tak nech od 15 sme akože už niečo riešili a nech od 18 možno do čo ja viem, do 30-ky. No celkom slušne, takže aj si to bral, stále to bolo len ako zábava, alebo to bolo v nejakom momente aj, nechcem povedať, že živobytie, ale... To nikdy nebolo. Nie? Tak v hlave to bolo živobytie. Veľa času, a my sme sa snažili koncertovať aj v Čechách, takže veľa sme s tým času strávili. Aj ja som to bral vážne, dokonca som chcel ísť na konzervu už ako inžinier ekonómie, som sa išiel prihlásiť na konzervu a vtedy mi ten riaditeľ hovorí, že ako dobre, že ešte sme tu nemali inžiniera, bola by to sranda, ale že to vám vôbec ako netreba, dohnite sa tuto s Peťom Solárikom na hodinách. Tak potom som chodil akože súkromne aj v Bratislave, tak to isto aj tu, akože na konzervatórium, ale iba na bicie, čiže nie na všetky ostatné predmety. Ale vtedy som sa to snažil ako keby, a neviem kam dotiahnuť, no ale akože byť dobrý. OK. A je to tak, že ešte teraz máš doma bicia, zahráš si, či už nie vôbec? Mám, sem tam ešte hrávame, áno. Hej? Že ešte tak ako... Už necvičím, niekedy to je cítiť, zvlášť keď ideme na koncert a ani si neťukneme predtým, tak sú také chvíľky. Pol hodinku sa rozbiehať. Poviem si, že tak toto miesto radšej si zľahčím, vynechám, do toho sa púšťať nebudem už teraz. Hej, cítiš, že tá najjemnejšia motorika ti už ako až tak nefunguje. No. Tomu sa naozaj musíš venovať. Jasné, však to je hudba, hej. No dobre, a teda si povedal, že si vyštudoval tú ekonomiku v Bratislave a potom sa vrátil sem naspäť na rodnú Hrudu. Áno. A čo ako keby bola tá náplň tej práce? Že venoval si sa aj niečomu, čo si vyštudoval, či vôbec? Áno, 9 rokov som tu robil vo firme, ktorá sme to, teda jeden môj známy si to založil, ako bolo by to na dlhé vysvetľovanie a v podstate sa mu podaril taký malý zázrak. Tá firma robí niečo úplne akože takú maličkú medzeru na trhu vyplňa, že to je až nie je možné. A my sme robili v tom odvetví študentského cestovného ruchu a pre univerzity, jazykové školy, väčšinou tie anglicky hovoriace destinácie a dodávali im dáta o tých študentských trhoch rôzne po svete. Prípadne sme aj organizovali také malé eventy pre nich. Príklad, aby sme to rýchlo pochopili. Takedy si pamätáte napríklad Student Agency, taká agentúra, ktorá robila work and travel a ešte existujú, nie? Či to už neexistuje? Myslím, neviem o tom. No a my sme robili takú možno spojku medzi agentúrami, nazvime ich, v krajinách a tými výrobcami programov. Čiže výrobca je jazyková škola v Kanade alebo univerzita v Amerike. Jasné. A tieto inštitúcie nikdy nepredávali tie programy v tom čase priamo študentom, ale práve cez tieto agentúry. A my sme napríklad, čo ja viem, organizovali event v Turecku, kde si povedala Asociácia jazykových škôl z Kanady, že chce stretnúť 20 najlepších agentov v Ankare a v Istanbule. A tam nejaké prezentácie, pre ambasáda tam prišla a tak ďalej. A hlavne sa vlastne každý s každým stretol
one-on-one meeting a dohodli si, že výsledkom mohlo byť, že nejaký agent z Ankary začal posielať študentov do Vancouveru, do nejakej školy. My sme boli ten medzičlánok. Takže toto som robil 9 rokov. Ale prepáč, čiže dáta, ale aké dáta? Stále celkom tomu nerozumiem. Dobre, že medzičlánok rozumiem, ale ak to nie je tajomstvo? Nie. Tak si napríklad takáto nejaká, väčšinou to boli väčšie telesa, teda nie jednotlivá škola, ale niečo vyššie asociácia si objednala napríklad nejakú feasibility study, štúdiu, že či sa im oplatí vstúpiť na ten, ktorý trh, koľko je stade študentov medzinárodných, kam chodia. A tie dáta ste získavali skadiaľ? Buď zo sekundárnych zdrojov, alebo sme tam chodili a robili sme aj výskumy ako, väčšinou to boli prieskumy medzi tými. A toto je zaujímavé. A to, počkaj, prepáč, ale to ťa živilo, hej? To ma živilo. To som robil 9 rokov, ako keby plus minus to, čo som študoval. Ja som v tej firme bol dnešným jazykom COO, teda ako keby ten operačný riaditeľ, tá dvojka vo firme. Začínali sme vlastne taký možno traja, a keď som odchádzal odtiaľ, tak nás bolo 35 a mali sme kanceláriu v Bystrici, v Bratislave, vo Viedni a dcérskú spoločnosť v Číne s kanceláriou v Tianjine. Takže, ale to bola robota viac menej toho môjho kamoša Sama, ktorý je vyslovene workoholik a on to ako fakt tlačil od začiatku brutálne. A to bolo aj možno to, prečo som potom odišiel po tých 9 rokoch. To súvisí s tým paraglidingom veľmi úzko, pretože som mal nehodu a som skončil na Iske a bol som 2 týždne na Iske a tam som tak ako začal nad tým rozmýšľať, že kurníka, že vystúpil som z toho vlaku, hej, a som si povedal, že musím zase otvoriť ešte tým pádom asi 2-3 témy. V tom čase som už trošku, mal som licenciu na lietanie dronom a trošku som spolupracoval tuto s Rastom Chválom, ktorý má vlastne Garáž TV. A už sme natáčali niečo akože ohľadom aut. On to robil vlastne od čias Smečka, už možno 25 rokov. A ja som sa k nemu tak trochu pridal. Potom s bráchom sme urobili taký malý projekt, práve podpolianskú rožovku sme vyrobili a legálne ako kolkovanú dostali do fľaše, volala sa Morho. A to bolo tiež také zaujímavé. A v tom čase to malo, vyzeralo, že to bude mať potenciál. A tak si hovorím, keď som ležal na tej posteli tam dolámaný, že vlastne keby som tu robil s Rastom toho drona a nejaké to Morho porobíme, že ja sa vlastne asi uživím, vieš, aj týmto. A že už nemusím robiť to. Akože bolo to... Ale to som sa chcel spýtať. Dobre, otázka znie najprv, že ako si mal nehodu? Keď som sa učil lietať, tak tesne po štarte mi klapol padák a ja som z takých 15 metrov tresol na zem. A dolámal som si 2 stavce, členok, rebra, prepichlo pľúca, otraz mozgu. Na Donovaloch? Nie. To bolo na Pohanskom, to je medzi Breznom a... Poznáme. Hore smerom na Nízke Tatry. Ja. Tak práve ste dopočúvali ekonomický podcast. Sa nám to prelieva z tých tém, no. Ale nie, akože super počuť, že niečo takéto možno aj je na tom trhu a vedieť o tom. Tak potom, ako si vyšiel z Isky, tak si prišiel za Samom a povedal, že konec. V podstate áno. Trvalo to ako keby pol roka, ale ten pocit, ktorý som na ten Iske mal, ako keby, že toto oslobodenie, to nevravím nič zlé na Sama a na ten kolektív, to bolo ako fakt výborný kolektív, veľké skúsenosti, ja som počastoval celú Zemegulu s nimi. To som chcel aj povedať, že keď si spomínal, kde ste mali všade kancelárie, čo všetko ste absolvovali, tak to muselo byť aj z tohto pohľadu veľmi zaujímavé, ale v nejakom momente si už cítil, že už to je príliš. Vždy to bolo strašný náklad. Ja úplný extrém dám, keď sme robili jednu štúdiu pre takú školu futbalistickú pri Manchester United, ktorí mali, akože spájali jazykový kurz s koučami Manchesteru. Tak keď som robil tú štúdiu, tak som bez randy bol v kancelárii 2,5 dňa non-stop. Nespal som a dorábal som to. Hej. A to sa stávalo ako keby, že nie bežne, ale... Čiže ten stres a ten tlak bol obrovský. Tá zvučka, čo je o 11. myslím večer na námestí v Bystrici, taká trúba, tak tu som počul z kancelárie bežne. Hej? A sám hovorkoholik vždy bol ten, ktorý proste, že dáme to a teraz zdablujeme tie čísla. Nie, že by sme boli bohatí, on proste mal tú ambíciu to postaviť tú firmu niekam, však sa mu to aj podarilo. Ale vieš, nad tým sa teraz zamýšľam, že
jedna vec je, že chceš zarobiť, to je jedna vec. Druhá vec je šťastie, lebo poznám strašne veľa ľudí, ktorí chodia, no tak idem, lebo potrebujem prachy, lebo neviem, mám hypotéku, alebo chcem si našetriť na dovolenku a potrebujem uživiť rodinu. A potom je skupina ľudí, ktorá jednoducho nepozerá na to, že koľko zarobí, ale robí to, lebo ich to ťahá, lebo tomu verí, no. Áno, a jednoducho vidia v tom zmysel, nemyslím teraz tej práci, ale doslova až zmysel života. Čiže toto bol taký prípad? Toto bol ten prípad. Akurát, čo som si uvedomil na tej iske, je, že ako keby to nie je môj projekt, vieš? Že ja tu dosť dávam svoj život a krvácam za niekoho iného víziu, akokoľvek som ho mal rád, tak predsa to bavilo ma riadiť tú firmu, bavili ma tí ľudia, ale možno, že konkrétne to, čo tá firma robila, až nebol nejaký môj vysnený job, vieš? Takže späť plynule k tomu, áno, asi som sa vrátil, ešte som fungoval, ale dozieralo to vo mne a potom na konci roka, keď sme zase robili plán na ďalší rok a sama prišiel s tým, že by chcel otvoriť kanceláriu v Rio de Janeiro. A to si povedal, toto je dobrá vízia, tam chcem ísť. A ja som vtedy, že dobre Samo, ale že ja končím. No a v Riu sa dobre lieta. Že dám ti pol roka, kľudne nájdeš si niekoho iného, ale a tam som to utiaľ. No, no dobre, ale... A ako ste sa rozišli? To ma ešte zaujíma. V dobrom? Všetko OK? Hej. Máš dvere otvorené, keby si sa chcel vrátiť. Doteraz sa stretávame aj s chalanmi, čo tam ešte ostali z firmy, aj s ním. Musím sa poďakovať, dostal som aj akože taký štedrý padák zlatý na odchod, čo som nečakal. Samozrejme na základe toho, že som ja odchádzal. Jasné. Tak aspoň tak sa ti zavďačil asi za tú celú robotu 9 rokov. Predsa len nie je jeden piatok, ale je to dlho. No ale dobre, tak nie, že vráťme sa. Vráťme sa k tej rožovke. Vráťme sa, áno, to, čo na Podpoľaní ide ako potok. No a tak môžeme ísť kľudne aj k tomu, ako chcel som niečo iné, ale môžeme ísť aj k rožovke. Kde vznikol tento nápad, že ideme vyrábať morho? A prečo morho? Starky mal som ho veľmi rád, to je prvá vec, takže ak aj poviem nejaké smiešné veci na jeho adresu, tak to myslím v dobrom, on to vie. Ale dá sa povedať, že on bol relatívne akože taký alkoholik. A tú rožovku mal rád a on ja sám robil. No ale bol to výborný človek, možno mal iba tento neduch. A my sme s bráchom vždy tak rozmýšľali samozrejme, že ako prebrať ako keby to dobré z toho dedičstva, že vlastne on to vie robiť, má na to nejaký svoj trochu recept. A samozrejme sme asi aj rozmýšľali, že ako urobiť nejaký biznis možno, že s čím uspieť. No a potom nám prišlo, že dobre, radi by sme urobili tú rožovku, lebo možno až na niektoré, ja neviem, raz niekedy v 80 rokoch, alebo niekedy bola akože oficiálne fľaškovaná rožovka, ale okrem toho to bol vždy vlastne ilegálny nápoj. A aj doteraz, keď si chceš vlastne vyrobiť v pestovateľskej pálenici, tak zákon definuje, z čoho si môžeš. Ovocie, víno, hrozno, neviem čo, ale nie je tam spomenutá raž, nie je tam spomenutá žiadna obilnina, čiže nesmieš, hej. Môžeš ju vyrobiť iba teda na čierno, alebo oficiálne v liehovare. No a teraz sme prišli k tomu, že liehovar, ak si chceš urobiť na Slovensku, tak v starých peniazoch to bolo, potrebuješ základné imanie 666 000 korún, hej. Preto je tých liehovarov na Slovensku asi iba 20. No. Takže všetci to robia na čierno, teda všetci. Myslím si, že tomu aj trošku prišli na klop časom, práve neviem, 90. roky alebo 2000, že sa tam ľudia aj udávali a tak ďalej. Takže práve, že naopak to sa stala celkom vzácnosť. Dá sa to zohnať kaďako, ale musíš naozaj poznať ľudí a pomaličky aj oni ti musia veriť, aby ti to vôbec predali. No. Takže že my urobíme tú prvú legálnu rožovku. A bolo nám jasné, že rožovka má nie dobré renomé medzi ľuďmi. A že ako využiť tú drsnosť, tu možno, že si ľudia, rožovka, vieš, to pomaličky, ako keby si povedal, že repák. A reku tak, a ja som teraz tak na mňa napadlo, že to keby sme si akože vypili a že nech sa že morho, že je to také slovenské, také mocné a zároveň ako keby, že v istom zmysle ako keby negatívne, ale z toho negatívne spraviť pozitívnu vlastnosť tej pálenky. No. A natočili sme, a vidíš, témy sa sami prepletajú, lebo v podstate sme natočili tomu taký klip. Myslím si, že na tú dobu bol veľmi pekný, lebo sa nám akože ozvalo Tesco, Metro, hoci kto chceli nás predávať, dokonca niektorí iní, že ktorá agentúra nám robila ten klip. A to bol vlastne úplný začiatok takej užšej spolupráce s Rastom Chválom, lebo jeho som poprosil, že či by mi išiel s tým pomôcť ako s kamerou, ja som si to režíroval aj produkoval. A on mi to pomohol natočiť práve na tom Pohanskom, práve presne na tom mieste, kde ma vrtuľník bral asi o rok alebo dva, presne odtiaľ, zlámaného, tak tam sme natočili takú ako keby reklamu tomu morhu, že
tí Rímania tam sú rozbalený tábor, prichádzajú tí Slovania so soľou, s chlebom, ale on v podstate akože odpľuje si, chce, aby mu poboskal prsteň a vtedy stvrdnú rysy, zoberú valašky, zatnú do stola a že morho, the spirit of Slovakia, hej? Že malo to mať. No, tak to sa nám tedy podarilo a to bol taký začiatok tej kariéry, ako keby sa to preklopilo na ten film a na tú spoluprácu s Rastňom Chválom. No ale tú reklamu vieme ešte dať pozrieť na YouTube. No, hej, stále. No, tak potom si ju pustíme po podcaste. Ja som teraz zostal úplne až vyvalený, že keď si povedal, že to chceli kúpiť aj veľké spoločnosti, tak to nebolo len také, že chalani ste sa stretli a niečo ste vymysleli, ale malo to už svoju úroveň. Ja mám iba tak, aby sme vedeli, že sa bavíme, ukážem iba možno, že ako to vyzerá, ale nebolo to málo, nám sa to podarilo, myslím, že to bolo veľmi pekné, ale tá byrokratická vec okolo alkoholu na Slovensku nie je jednoduchá a keď to skrátim, tak hej, nemôžeš mať ten liehovar, lebo na to nemáš peniaze, ale dokonca nemôžeš ani distribuovať alkohol do napríklad metra Teska ako B2B, pretože na to potrebuješ, a teraz už si nechcem trepať, ale myslím si, že 10 zamestnancov a 200 000 obrad ročný, alebo 100 000 obrad a asi 200 metrov skladových plôch. Niečo také, čo nie je úplne ľahko dosiahnuteľné. Čiže ti ostane tá najnižšia forma a to je to, že to môžeš predávať koncovému zákazníkovi, čo je niekde s registračnou pokladnicou na jarmoku. Alebo ako sme to my, ako to už bolo iba taká symbolika, že online, hej, že cez Morho.sk. No. A neviem, čo som tým chcel povedať, ale tým som chcel povedať, že vlastne sa ozvali áno tieto spoločnosti, zaregistrovali to, páčilo sa im to, ale my sme jednoducho nemohli ísť tým smerom. Nemali sme na to licenciu. Ale nebola šanca na nejaký vstup silného partnera? Trošku máličko stále, ako keby ten projekt držíme nad hladinou, veľmi jemne a tesne. A možno, že to je ako keby tá jediná nádej, že ako ešte na to možno kapitalizovať. Vlastne, lebo sme do toho tiež dali veľa práce a to je možno jediná šanca, ako keby z toho ešte niečo mať. Stále sa dá kúpiť takýto nápoj? Dá sa kúpiť stále, áno. Ja som to už asi dať registroval, lebo keď si to povedal, tak mi to tak naskočila kontrolka, akože že už som to asi niekde videl. Druhá vec je to, že to vychádza strašne draho a to proste keď sme to napočítali a v tom režime, akom to robíme, že vlastne sme sa museli nájsť liehovar, ktorý bol ochotný nás vlastne pustiť do svojej réžie a my tam urobíme si ten svoj kvás, všetko a pripravíme, oni povedia, OK, teraz vám to vypálime a nafľaškujeme. Tak proste keď sme to vtedy počítali, tak sme sa báli, že to bude, ja neviem, že do 20 €, vieš, že strašne drahé za pol litra so všetkým. No a nám to vyšlo, že vieš, ak si tam necháme ešte aspoň niečo na marketing a niečo, nejaký zisk, takže 32 to bolo v tom čase a my, že No a dobre, za ten čas iba takto online sme toho možno, nemám to v hlave, ale akože cez 1000 sme, aj keď v podstate so žiadnym ziskom, ale nejaké číslo sme takto predali. Ale tak marketingovo to vyzerá zaujímavo. Áno. A čím ďalej to bude, ako si aj ty už naznačil, že už je umenie nájsť. Áno, vzácnejšie to bude a pre Slovensko, teda neviem, či je to len typický nápoj pre Slovensko, alebo či sa aj niekde inde pálí rožovka. Sú druhy whisky, ktoré sa môžu robiť ako keby buď z ráže, alebo z miešaného zrna. A keď to nezreje ešte v súde, tak to by bol ekvivalent. Že ako keby tá panenská nezretá ražná whisky, to by mohlo byť najbližšie tomu. Toto je perfektné. No ale ty si povedal, že si teda mal úraz na Pohánskom. Nechceme veľmi hovoriť o smutných veciach, ale stalo sa. Hej, a všetko zlé na niečo dobré, ako sme počuli pred chvíľou. Tebe to otvorilo oči. Čiže tvoje uvažovanie do budúcna po tej nehode bolo smerom k rožovke a druhá už bola produkcia ohľadne Garage TV? Áno. A to ťa začalo tým pádom živiť? Tú rožovku som, to sme tak nejak, tiež ako hobby, popri všetkom pomaličky riešili. To bol taký malý motív, ale už som vtedy robil s Rasťom takým spôsobom, že sem tam som s ním išiel niečo natočiť, zobral som si dovolenku, zvlášť cez tie drony, lebo som mal licenciu na lietanie. No, ale on mi už tak párkrát tiež naznačoval, ako keby, že tak ako nadhadzoval rukavicu, že Šulko, ale teba je v tej agentúre škoda. A možno, že najviac to asi s tým klipom prišlo, že naozaj to bol pekný počin. Musím ako nejak tak nebyť skromný, lebo teším sa z toho. A tam on potom mi to akože tak naznačoval, že možno, že keby som s ním išiel robiť, tak by vôbec tomu nekládol ako prekážky.
Takže teraz tvoj hlavný zdroj príjmu, to tak poviem, je Garage TV? Áno. Toto je projekt, ktorému sa venuješ momentálne naplno. Áno. Úplne. My ťa nevidíme teda viac menej na obrazovke, ale to, čo vidíme, tak za tým všetkým si ty. Áno. Tak povedz nám niečo viacej od Garage TV. Tak musím spomenúť, ako Garage TV je samozrejme spätá hlavne s Rastom Chválom, ktorý ju založil. On bol ten, ktorý robil v Smečku a založil sekciu o autách Autosme.sk, potom s nej odišiel a vlastne založil si svoj projekt. To bolo naozaj v začiatkoch YouTube. A on bol, dajme tomu, ten prvý slovenský youtuber o autách, kedy ešte YouTube nebol. Lebo on ešte na Sme portáli vlastne mal krátke videá už v tom čase. Kadejaké vtipné historky sú s tým spojené, kedy ja som to už v tom čase sledoval, nepoznali sme sa a viem, že keď však pred rokmi bol veľmi malý objem dát, ktorý si mohol prečerpať cez mobil a vždy, keď som si pozrel 1-2 jeho videá, tak proste to bolo v čudu a on vraví, že oni mi to tam dávali, ono to strašne komprimovali, strašne malé to bolo. Ale ja som vedel, že keď to dám na ten server a prepíšem názov, tak tam pôjde potom ten môj súbor v plnej kvalite. Že vedel takéto typy a triky. Áno, čiže ešte pred YouTubeom takéto srandy boli a on si potom urobil Garage TV a veľmi krátko potom nastalo toto a začali sme ako keby robiť spolu, ale tak ja samozrejme je to jeho projekt, on je jednotka, ja som tam prišiel najprv ako dronista, potom kameraman a nakoniec som skončil s ním ako spolumoderátor. Raz mi tak povedal, asi sme išli na autosalón do Ženevy, myslím, že tak poď, že skúsime spolumoderovať. Áno. Tak bol to krst ohňom, lebo musím povedať, že nemyslím si, že mám na to prírodzené vlohy, dosť som rýchlo rozprával, brblal. Bál som sa toho a divák bol v tom čase veľmi zvyknutý iba na Rastia, takže akože vypil som si svoje od úvodu, ale asi aj Rastie tomu veril, že on podržal ma aj v tých momentoch, kedy akože to bolo ťažké a super, hej, ako je to už v podstate dávno, toto už je tiež 7 rokov. Jasné, no ale vravíš, že začínal si ako ten kameraman a už potom aj moderátor, tak prehľad v tých autách musíš mať, alebo musel si aj predtým mať. Mal som vždy tú pasiu pre auto a pre autá a pre hocičo, čo má motor. Vieš, že u Starkej 12-13 ročný som už chodil na traktore. To som chcel povedať, že prvý stroj bol traktor, predpokladám. To je kosáčka, mne to bolo jedno, všetko, čo sa hýbalo, hej. Čiže možno nie som ani ten... Máme v tej novinárskej obci takých tých knihomolov a encyklopédov, ktorí vedia o každej skrutke a o každom modeli. To nie som ja sa ani tam necítim, že by som teda všetko vedel. Ja som mal skôr tú vášeň pre auto, pre jazdenie a možno aj pre film. To ma tak akože spojilo, že obýval som filmy, réžiu, blablabla a tu sa tak spojilo. Tá náklonnosť k filmu a náklonnosť k autám. Takže to tam spájam. Ja si myslím, že ak som v niečom dobrý, takže viem urobiť dobré video. Možno o niektorých autách, čo boli pred 5 rokmi, keď sa ma spýtaš, tak ja si budem pamätať, ako to jazdilo, pamätám si, aký to bol pocit, čo sa mi na ňom páčilo a čo nie. Nebudem si možno pamätať, koľko to má kilomatov, hej. Jasne. Čiže to sa dá pozrieť stále v technickom preukáze. A tak to aj beriem, ani nikdy nebola moja ambícia tam akože dospieť. Takže takto. No dobré, a teraz už si ako taký etablovaný ten moderátor, už sa tam vyskytuješ teda častejšie ako na začiatku, tak je to tá pozícia, v ktorej sa už cítiš tak akože ako doma. Áno. Je to už v pohode. Áno. A minule som sa s niekým rozprával a nejak tak som musel konštatovať, že zasa to bude znieť ako keby zle, ale normálne som povedal, že vieš čo, už mám pocit, že som v tom dobrý, lebo viem to video zmáknuť akože takto, že ja viem, ako ho treba postaviť, ako si ho pripraviť, a čo dám na voiceover, čo dám na staťáky, čo dám na živý vstup. A viem, už si verím v tom, že viem spraviť dobré video. No okrem teba, akože kameramani sú tam ešte nejakí? Aký ste nejaký veľký tím, ktorý robíte, čo je jedno také video? Máme to veľmi asymetricky postavené, lebo sme ešte časom prišiel k nám jeden kolega Vašo Lipavský, ktorý je ako keby echt naozaj práve ten typ motoristického novinára, ktorý to robil od skončenia vysokej školy a písal do Automotorsport magazínu a do Autobildu. Čiže on je práve ten fundovaný typ, ktorý mal možno zasa opäť problém sa postaviť pred kameru a dať to na video, ale on to má v hlave, on to bol vlastne píšúci novinár celoživotný. Takže on tam ako keby ešte pribudol, tak sme traja moderátori.
Ale s tým, že vždy sme si aj navzájom akože kamerovali, keď mal napríklad Rastio video, tak ja kamerujem a naopak. A potom máme Mariana, ktorý je vyslovene, on robil aj v RTVS, on je iba ako keby sa venuje kamere a potom my ho doplňame, keď potrebujeme dve, tak idem ja, alebo naopak Rastio. Potom máme ešte chalana, ktorý nám robí akože sociálne siete a Rastiová žena robí taký ten back office. Faktúry a tak ďalej. A ten formát vy vychádzate, alebo priznám sa, ja vás nejak nesledujem. Viem, čo je Garáž TV, alebo videl som niektoré ukážky, respektíve niektoré krátke videá, ale ako často vychádzate, alebo aký je ten formát, aký je ten charakter? Keďže YouTube je v tomto slobodný, nemáš minutáž, nemáš uzávierky, ale počítali sme si, že keď akože ide, tak dávame tých 6 videí za mesiac. Čiže minimálne jedno za týždeň určite a kľudne niekedy aj 2, aj 3. A tematicky to si dopredu chystáte, alebo je to vždy len spontánne? No tak cca, ja neviem, 2 mesiace dopredu máme v kalendári tie autá. Oni ako prichádzajú proste importérovi, tak podľa dôležitosti modelu buď aj importér ti ho sa snaží posunúť, že budeme mať auto, urobte nám recenziu. Naopak niektoré modely sa ty zaujímaš, aby si mal skôr, možno ako ostatní, o ktoré vieš, že bude záujem, že ľudia to chcú vidieť. Takže je to také... Takže prepáč, toto sú recenzie na auta, lebo priznám sa, že ja som videl niečo ohľadne techniky jazdy niekedy v zime alebo niečo také. Môže byť aj takéto veci. Aha, čiže to je len doplnok, ale základ sú recenzie. Základ sú recenzie, nejaké také spotrebiteľské testy, ktoré, ja neviem, určite ste niekde videli v minulosti, ja neviem, Top Gear. No, jasne. Tak to je samozrejme to, čo mnohých inšpirovalo, možno inšpiruje dodnes a oni to robia možno neblízkym štýlom, že trošku je to aj zábava, alebo z veľkej časti je to zábava a z nejakej je to aj relevantné ako spotrebiteľský test a na nejakej takej hranici sa my aj bavíme, že v podstate, keď sme si robili prieskum medzi svojimi divákmi, že čo oni od toho čakajú, tak je to fakt ako, že asi pol na pol. Polovica čaká zábavu, polovica čaká informácie a radu. A tam sa snažíme aj balansovať, aby to bolo zaujímavé. Aj sa nám stáva, že stretávame proste celé rodiny, že nás pozerajú, hej. Jasné. A ešte ma tak trošku zaujíma, kým prejdeme paraglidingu. Sa k nimi dostaneme. Ale ja kontrolujem čas, ale ešte máme aj na to a o tom sme sa chceli hlavne rozprávať, ale toto ma ešte trošku zaujíma len tak, že tá štruktúra je daná, hej, ale ja neviem, koľko trvá taký jeden klip? 10 až 25 minút. Že takto to stlačíte. Tak to je zaujímavý spôsob fungovania, ale priznám sa, že ja som stále bral, že to sú len také krátke videá, ktoré poukazujú na niečo, hej, povedzme na techniku jazdy v zime, to, čo som už hovoril, alebo možno na kvalitu správania sa šoférov, alebo nejaké dopravné komplikácie a podobné veci, ale toto som teda nevedel. Tak trošku, teraz prepáč, ale nie je to trošku aj nuda niekedy? Niekedy áno. Pri tom, že aký si kreatívny, tak mi to príde trošku také... Predtým, ako to ideš robiť, alebo inak, hrbu chalanov by som mohol povedať, že stretávame, ktorí by to chceli robiť. Hej? A chceli by byť na našom mieste. A ja iba môžem povedať, že áno, a v niektorých, alebo v veľa prípadoch to tak je, že máme fakt dobrú robotu snov. Veľakrát je to ale proste robota, ktorú si musíš odmakať, odstrihať za počítačom, odvymýšľať, keď pripravuješ to video. A nie každé auto je proste Lamborghini Diablo, že ideš teraz, proste sú to častokrát obyčajné modely, ktorému musíš, a my sa snažíme tomu nájsť nejaký príbeh. Hej, že nie len sa postaviť k auto a povedať, že to je nové a má to nový motor a má to toľko kilowattov, ale niečo. Tak podať to tak zaujímavejšie. Môj taký, podľa čoho som sa riadil a sa riadím, je, že ako napríklad tak boli priatelia, tak vždy každý ten diel bol nejakou jednou vetou charakterizovaný, že hej, že the one with Joy's sister, alebo ten diel, kedy Chandler požiadal Moniku o ruku. Hej, že aby si to vedel jednou vetou. A ja som chcel, aby každý ten jeden diel mohol byť tak charakterizovaný. Aha, to je vtedy, keď viezli drevo v skále, vieš? Alebo to je vtedy, keď sa snažili prejsť autom cez Ďumbier, alebo... Jasné. Tvoja obľúbená značka? BMW. Nemám. Stojí tu pred štúdiom. Mám svoje BMW a mám ho veľmi rád, ale asi by som už teraz nepovedal, že to je moja obľúbená značka. Dosť teraz v poslednom čase robí taký dizajn, ktorý úplne mne nehovorí. Takže teraz, keby si mohol kúpiť, tak čo by to bolo? No, z tých, o ktorých ste robili reportáž, ktoré by bolo teraz momentálne v tvojej garáži? Viac by ich bolo, ale... To je tá vec, že čím viac tých aut vidíš a vyskúšaš, tým menej máš nejaký taký vyhranený pohľad, že iba toto, hej. Čo sa nám stáva často, že
práve ty, ak jazdíš 5 rokov alebo stále na jednom a tom istom aute presadneš do druhého, tak zrazu áno, toto mi buď vadí, alebo toto je iné. Veľmi vnímaš tie rozdiely a ľudia sú potom často veľmi takí vyhranení voči značkám a tak. My to máme trošku priemerované, ja každý týždeň sedím v inom aute a viem, že OK, tak viem, že toto má takto, toto má takto a tým pádom aj tie, akože to naj auto nie je, ale určite viem povedať niekoľko, hej, že Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio Verde, to bolo 550 koňové zadnokolka, hej, to je to presne to, čo ťa akože by si v prvom pláne čakal a to bolo krásne auto a výborne chodilo, ale to boli aj veci ako, ja neviem, Land Rover Defender nový nás fakt všetkých uchvátil v redakcii, že wow, že to by som chcel, hej. Ja neviem, keď je nejaká taká zbesilosť typu vždy Ford Ranger Raptor, hej, tak to má podvozok ako prasa. S Ďurom Koroňom som robil vtedy taký prechod cez Slovensko a to, čo to auto dokázalo, hej, čiže veľa aut, takmer každé Porsche ťa zoberie za srdce, keď si sadneš do ňoho. Ale aj obyčajné auto. Teraz sme mali Subaru Crosstrek, čo je ako keby nová verzia XVčka a to auto má mnoho vecí, ktoré neznášam, ako CVT prevodovku a tak ďalej, ale to malo tak úžasný podvozok. A to bolo ako keby relatívne obyčajné rodinné auto, ale fakt sme všetci, že ja vám Rastio, chod sa previesť náš Turec na tom aute. Vieš? A to je auto, ktoré na to vôbec nie je stávané na nejakú športovú jazdu. A ty prídeš a zrazu zistíš, že to čo dokáže, vieš? No. Len na chvíľku preruším tento zaujímavý rozhovor, aby som vám dal do pozornosti, ako môžete prispieť, aby náš podcast rástol. Podporiť nás môžete na stránke www.misosport.sk, kde kliknete v pravom dolnom rohu na žltú ikonku kávy, kde si vyberiete počet virtuálnych káv, ktorými podporíte tvorbu nášho podcastu Hib Hibaj. Aj vďaka káve od vás môžeme predstavovať v podcaste zaujímavých hostí. Tak poďme späť k tomu dnešnému. No ale poďme teraz od Garage TV. Ale vieš čo, teraz som si pozeral zahrievaciu rovinku a my pekne ideme podľa nej. Normálne basketbal, bicie, hudbu sme prešli, Garage TV sme hovorili, o horách sme hovorili. Vidíš, to je tá kostra. A ideme presne. Máš to jednoducho fakt zmaknuté. Scenár napísaný dopredu. Poďme teda k tým, ja to poviem zjednodušene padákom. Dobre som to povedal? Alebo lepšie ich povedať krídlo? Krídlo je lepšie povedať, kozák, áno. Ako si sa k tomuto dostal? No. Hovorí sa, že za všetkým hľadaj ženu. Tak tentokrát to platí. Mal som priateľku, frajerku, ktorá bola taká ako v začiatočnom štádiu lietania, ale mala už preukaz pilotný, mala krídlo svoje, výbavu. A pre mňa to zrazu bolo ako keby, že dobre, viem, že to existovalo, ale pre mňa to bolo niečo také vzdialené, ako keby možno aj, že aj áno, v minulosti to málo ľudí robilo. Aj som si myslel, že je to finančne niekde úplne nedosiahnuteľné. Čiže registroval som, ale reku, OK, je to niekde. A zrazu to bolo predo mnou všetko, hej, takto na zemi tie veci, že tak ukáž, daj to sem, tak idem to skúsiť. No a keď to veľmi skrátim, tak v podstate je to prudko návykové a napriek tomu, že som sa na tom ako hneď na úvod ako brutálne dolámal, tak moja reakcia práve nebola, ako sa ma pýtali, že či som nechcel s tým prestať vtedy. A naopak, že ja som bol nasratý s prepáčením, že čo som spravil zle, že ja to sa to musím naučiť, že ja to musím akože... A vieš, čo si spravil zle master it, ja viem, čo som spravil zle. Tak ako tam bolo veľa, ako vždy každá... Ale nedá sa... veľa. Ale môžeš všetko spraviť tak, ako máš a napriek tomu môže prísť k nejakému problému. Áno, môže. Takže... Ten vzduch nevidíš. No jasné. Ako hovorí jedného dobrého kamošov, padáčkárov, otec, ktorý tiež lietal celý život aj na vetroňoch, že keby sme ho videli, tak možno nelietame. Jasné. No dobre, takže za všetkým hľadaj ženu, to je prvá vec, ale ešte, ja by som možno pre mňa ako lajka, možno aj to vysvetlenie, je to športová disciplína, alebo je to len vyslovene hobby, je to radosť z toho, že môžeš lietať v horách. My tu máme poznámky napísané a priznám sa, že ja tomu aj celkom nerozumiem, ale máš tu nejaké prelety, máš tu kopce, ktoré sú pre mňa, teda Kitzsteinhorn napríklad z pohľadu lyžovania, ty to máš poznačené z úplne iného pohľadu. Tak skús nám toto vysvetliť možno podrobnejšie, alebo Maťo, ty si vravel, že sa viac v tom vyznáš, tak možno... Jasné, no takto, ja by som možno, ak to budú počúvať aj padáčkári, ja by som na začiatok povedal, že chalani, ja som taký, bol by som rád, keby som mohol o sebe tvrdiť, že som priemerný pilot. Hej. Mám na triku ako možno pekné veci, také, ktoré nie veľa ľudí má,
ale nepovažujem sa za špičku Slovenska, ale ani zďaleka. Že práve učím sa, rastiem, baví ma to. Pre mňa je toto hobby, na ktoré možno až príliš často myslím. To je toto, o čom hovorím, že keď začneš lietať, tak je to závislosť v zmysle ty sa už pozeráš na komín a na dym a že aha, takže máme juh, máme pozeráš sa na lúku, tam by sa dalo pristáť, pozeráš sa, že je odlesnený vrch kopca, OK, odtiaľ by sa dalo štartovať. Čiže proste na to stále myslíš a pozeráš do predpovede počasia, že kedy by to šlo. Takže... Čiže vôbec to nie je tak, že zajtra je sobota, je voľný deň, alebo ja neviem, zajtra je streda, štvrtok mám voľno, idem lietať, vyslovene, všetko podriaďuješ, predpoveď počasia, sedí, dnes sa dá lietať, idem. Termika. No, pozri, mám svoje roky, mám svoju rodinu, mám svoju prácu, takže je to vždy o tých prienikoch, ktoré hľadá človek, ale minimálne mentálne by si ty chcel lietať stále. A ja. No, áno, je to aj šport, sú tam aj disciplíny, v ktorých sa preteká, ale možno veľmi v skratke, aby ste pochopili, že čo všetko sa ako pod ten paragliding dá obchať, tak takéto najjednoduchšie je vytrepať sa na kopec a zletieť z neho dole. Hej? A to sa povýšilo na disciplínu, ktorá sa volá hike and fly. Čiže vlastne ty si nesieš celé to svoje krídlo, všetko možné, samozrejme. Čiže šlapeš od spodu až hore? Áno. Žiadna lanovka, nič také. Žiadny, neviem, terénne vozidlo alebo čo, nič. Musíš ísť po svoj. Áno. A to sú tie veci ako ten Triglav alebo Mont Blanc a tak. Čiže to sú už aj zaujímavé kopce, ktoré máš akože... Je zaujímavé povedať, že si ich vyliezol a ešte zaujímavejšie je povedať, že si ich zletel. No pre mňa, keď sme pri tomto, tak sa zastavím, že je to skvelá kombinácia, že koho to napadlo, že jednoducho všetci vieme, čo chodíme na turistiku, že hore jednoducho je to síce makačka, ale vidíš, hore je to skvelé a potom si predstavíš, že to musíš ísť dole a keď to vieš takto spojiť, že jednoducho to zletíš a máš to ešte nejaký taký zážitok, tak to je akože pre mňa skvelá kombinácia, že oproti tomu ísť naozaj pešo dole. A je to dobré na kolená. No, to je druhá vec. Kolena, ale nesmieš spadnúť, pozor. Áno. Potom sú tie následky oveľa horšie. Dobre, ale toto je disciplína. Ty sa aj zúčastňuješ pretekov? Chodíš? Nie. Čiže ty si fakt ten pôžitkár, ktorý... Ja by som o sebe povedal, že v tom hike and fly potrebuješ byť veľmi dobrý a rýchly chodec. Máš si samozrejme ľahkú výbavu. No to som sa chcel aj spýtať, že koľko váži také... Ak normálny padák na prelety, dostaneme sa k tomu, nech váži okolo 12-15 kg, celá výbava, tak na ten hike and fly ja mám takú 7-8 kilovú, ale dá sa to stlačiť kľudne až na extrémnych prípadoch na 2-3 kg. Tak to je úplne, dá sa povedať, turistický batúštek. No. V úplnom extréme by si sa asi dokázal zletieť kopec z... Najľahší padák bol do kila, 900 gramov. Takisto sedačku budeš mať nejakých 900 gramov a kde máš záložný padák, tak 2,5 kila asi v pohode. Tak to sa dá vybehnúť, ten kopec. Áno, a to sa potom robia také množiny toho, že run and fly. Aj také je? Aj také je. Mateo, to je už niečo pre teba. Ale v podstate by sa dalo povedať, že ale tak aj začínaš s tým paraglidingom, že vždy nejaký kopec zlietávaš. A pri tom hike and fly je to povýšené na to, že ten kopec je zaujímavý aj z pohľadu toho výšlapu. No. Ale ako keby tam možno najhlavnejšia a neviem, ako by som to definoval, nie je možno pre každého to tá najväčšia méta, ale určite jedno z najkrajších je aj tzv. Prelety, to je to cross country, XC. Ano, to som sa išiel práve spýtať, lebo vieš, cross country, ja si hneď predstavím cyklistiku a tu vidím, že paragliding, hrebeň nízkych Tatier. To znamená, že ideš celý hrebeň, ideš ponad hrebeň. Áno. A vtedy vlastne, tak ako pri tom hike and fly, ty štartuješ z nejakého kopca, akurát, že nie je tvoja ambícia iba zletieť dole, jasné, ale nájsť nejaký stúpavý prúd a nájsť ho x krát, pretože ty... Dobre sa to dá práve pripodobniť tým autám, že teba výška pri paraglidingu je ako keby ten benzín v nádrži. Jasné. Čím ho máš viac, tým ďalej letíš. Dobre, ale poďme na tie nízke Tatry. Čiže ja tu vidím poznámku Podkonické pleše, Kráľová hoľa. Čiže vyjdeš hore na pleše, tam ako sa mám povedať, rozbehneš sa, vzlietneš a teraz keď nechytíš ten stupák, ten stupavý prúd, tak si skončil tým pádom, nie? Áno. To sa tak bežne stane. Že si vyhnil. Áno. To sa ti bežne stáva? To sa bežne stáva. Na úvod je to ako keby najčastejšie, že
nie je také jednoduché sa niekedy akože chytiť. To znamená, že hneď po štarte nájsť niečo, lebo ty máš iba nejaký čas na to, aby si našiel ten stupák. Ak to je na plešiach, ktoré majú, neviem, 900 metrov a pristávaš, ja neviem, 500-600, tak máš tých 300-400 výškových metrov, čiže možno nech 10 minút na nájdenie dobrého stupáku. Ak to nenájdeš, alebo nájdeš slabý, alebo s ňou vypadneš, alebo niečo, tak pristávaš dole a buď to ideš skúsiť ešte raz, alebo si povieš, že dneska to nešlo. Nevyšlo to. No a to sa nejako sleduje, alebo to sú oficiálne akcie, alebo je to len individuálne, že ty si sa... Pokiaľ to nie je v nejakej súťaži, čo sú súťaži samozrejme preletárske, tak to je tvoja ambícia. Ja som si povedal, že minulý rok, že proste ten hrebenícky zatier proste musím dať. No. A x-krát som skončil, hej, ja neviem, tak som šiel prvýkrát do nemeckej som pristal. Veľakrát ma zastavila Beňuška, hej, nad to je kopec, ktorý je zalesnený strašne doširoka a musíš ho oblietavať, lebo by si riskoval, ak ideš a nenájdeš stupák, tak proste stromuješ. Čiže ako tam som x-krát, nech 5-krát som skončil na Beňuške, hej. Potom na polomke, na závadke, hej, že už máš tú kráľovku ako keby na dohľad, hej. Ale pokým ty vždy ten ďalší stupák nenájdeš, tak ty ideš iba dole. A to sa ti podarilo prvýkrát toto? Aký pocit to bol? A ešte mi povedz, ako si potom išiel z Kráľovej hory. Ešte som letel trošku naspäť. Tá kráľovská disciplína toho preletárstva, opäť, keby sme sa bavili o preletoch, tak to najjednoduchšie je ísť z bodu A do bodu B. Jasné. Druhý stupeň toho je vrátiť sa. A najcennejší je tzv. Fight trojuholník, rovnostranný trojuholník 3 bodov, ktoré obletíš a vrátiš sa vlastne na ten prvý. A prečo to je ťažké? Pretože ty častokrát práve pri tom prelete využívaš smer vetra, ktorý ti v jednom smere samozrejme pomáha. Jasné. Čiže ak ty točíš stupák, ja začnem na plečiach točiť stupák a mám juhovýchodný smer vetra, ja neviem, nech fúka 10 km za hodinu, hej. Ja točím ten stupák a kým dotočím do výšky, ja neviem, 2500 metrov, tak ja som o 5 kilometrov ďalej, ako som začal točiť. Ak je to v mojom smere, v ktorom chcem ísť, tak mi to pomáha. Jasné. Ale keď sa potom vraciam naspäť, tak to aj z tej kráľovky už potom som sa na to vykašľal, lebo som mal v podstate ten svoj cieľ akože odfajknutý a už nemal som tú mentálnu silu sa s tým boriť, ale ty v podstate ideš 2 kroky dopredu, krok naspäť. Nájdeš stupák, kým ho vytočíš si zase naspäť. Zase ideš dopredu. Čiže preto to je ťažšie a preto ešte ten trojuholník je o to ťažšie, že to je do 3 strán. Sa potrebuješ a keď zariadiť. Si takto vo výškach a neviem, začne sa stmievať alebo niečo podobné, nemáš stres potom? To sa... nemáš. Čo by si mal? Zapneš čelo. Tak si to tak nejak sleduješ, vidíš, že slnko zapadá, vidíš, koľko ešte vidíš. Oficiálne je to do pol hodiny, by si mal pristať po občianskom súmraku. Ale skôr sa normálny common sense, sedliacky rozum vidí, že čo si ešte... A keď si hovoril o tom trojuholníku? Ale posledná vec, že v podstate už predtým, vtedy to už aj prestáva fungovať. Jasné, už tá termika nie. Takže to je jasné, že ideš dole. Iba sa nám stáva, že častokrát si proste akože večer svahujeme nad nejakým kopcom a to je naozaj do západu slnka, vtedy to je krásne, je to pohodové, vtedy ten vzduch je už kľudný, už nie je taký predtermizovaný, je to väčšinou také laminárne a ty si tam vozíš naozaj do západu slnka, to si akože to je romantika. Teraz ma to chytá za srdce. To si tam tak vysíš s tými kamošmi a že A tým pádom musíš mať aj kamoša na telefón, ktorý ťa príde vyzvihnúť, kde treba, nie? Môžeš, ale pozri, tam som bola, keď sa vracal, pristal som pri polomke smerom naspäť, pobalil som sa. Vtedy ma prišiel zobrať, kamoš, to máš pravdu. Ale častokrát sa postavím k ceste, stopujem, alebo počkam, či ide autobus. To už je súčasť toho dobrodružstva. Tam už je, si preletel si niečo, vieš, už poposielaš správy do fóra, že už dal, vieš, samozrejme, sme tam štartovali viacerí v ten deň na plešiach a bol to taký deň, že v ten deň sa iba mne podarilo stade odletieť a bolo ťažké sa chytiť a dokonca som už aj odletel smerom ku Kráľovke chvíľu a vrátil som sa, lebo som to tam stratil a znova som to musel hľadať na tom istom kopci a v jednom momente som si už povedal, že ako je to príliš silné, rozbité nad zemou, že už budem pristávať. Ale chytil som taký stupák, že za chvíľu som mal 2500 metrov a zrazu bol plán A naspäť, že ideme ďalej. No a samozrejme nebolo väčšieho zadozučinenia, ako potom chalanom poslať fotku vysielača zo vzduchu z Kráľovej hole. A je aj určené, že do akej výšky maximálne môžeš ísť? Áno, u nás máš 2500, pokiaľ a nad Tatrami vysokými je to viac, 2900 myslím. To som sa chcel spýtať, ako potom nad Tatrami. A niekedy sa to ako na žiadosť asociácie dá zvýšiť, napríklad, že príde nám notifikácia, že máme povolené v ten daný deň napríklad nad Nízkymi Tatrami 2900 miesto 2500. To ti pomáha akože mŕte, vieš. Tých 400 metrov výškových je ako...
No dobré, ale keď vravíš o tomto, že chytí tú termiku a všetko, tak je to pre mňa strašne taká raketová veda, že ty si povedal, že ty si to jediný z tých tvojich kamarátov na tých plešiach dokázal, tak je to o tom, že nejaké tie skúsenosti, alebo čo tam rozhoduje? Alebo je to aj o šťastí niekedy? No, áno. Asi najviac, tá skúsenosť je asi musíš mať aj predstavivosť, ako to funguje, čiže nejakú vedomosť musíš mať, jasné. Skúsenosť, aby si to jednak aj vedel overiť, ako to funguje a aj potom tú zručnosť mal. Je to aj o zručnosti, ten stupák chytiť, vytočiť, nevypadnúť z neho. Jednoduché princípy v podstate. Orientácia svahu, na ktorú stranu, ako na ňo svieti slnko, pod akým uhlom. Čiže predpokladáš, že ktoré plochy sa budú najviac nahrievať, aj podľa toho, aké majú farbu. Napríklad pleše sa dobre lietajú na jar, kedy ešte nie sú zalesnené, zalistené. Hej? Proste sú holé stromy. Vtedy, keď to tam praští to slnko v tom marci, tak tam idú tie stupáky ako besné. Už tam prídeš v júli, v auguste, tak tie koruny stromov to proste požerú a netvorí sa to tam. Čiže musíš si vedieť predstaviť, kde to asi bude, plus do toho, čo ti momentálne fúka, lebo to presne aj ten nahriatý vzduch je potom hnaný na ten kopec nejakým smerom a OK, zasa podľa tvaru terénu tam to bude, tam je to nebezpečné, hej, ako keď si predstavíš vodu v koryte rieky, ide a máš tam nejaký kameň, tak napríklad za ňou sa to bude točiť, vieš, že za kopcom, za dýzami bude proste rotor, za nejakými sedlami a tak ďalej. Čiže musíš mať aj takéto nejaké vedomosti a potom je to ale hlavne podľa mňa o tom, že si to vyskúšať a aj sa naučiť s tou termikou akože pobiť. Ja som s týmto mal najväčší problém, lebo hneď na úvod som sa dolámal a ako náhle, vieš, tá termika je tiež silná vec. Niekedy podľa toho, aký je ten stupák silný, ak vletíš do nejakého 5 metrov za sekundu stupáku, 6 metrov, tak to je preťaženie, akože ťa vytiahne smerom. To som sa chcel spýtať, že aký je ten pocit, keď vlastne prídeš do toho teplého, že je to hneď, že je hore, hej? Ako stlak riadny. No, to sa zabíja ťa do sedačky podľa toho, aký je silný. A potom, ako ja som bol dolámaný, tak som práve vyhľadával tie časti dňa, kedy to je kľudné, ráno, večer, hej, a ako náhle mi niečo buchlo do padáku, že som pocíkaný až rýchlo dole, hej. Takže ja som mal možno, že až také 2 roky, kým som sa očúkal. Hej, že keď mi to trestne do padáku, tak je to dobré a idem ho teraz ten stupák točiť a idem sa ho snažiť akože osedlať. Čo by si odporúčal, predstav si, že ja som nikdy nelietal a chcel by som to vyskúšať, čo by si odporúčal ako úplnému začiatočníkovi, čo robiť? Vyskúšaj si tandem. To je asi to najjednoduchšie. Hej. Aj budeš vedieť, aký to je pocit, budeš to vidieť a má to niekto iný v rukách. A potom ten kurz, u nás je to relatívne jednoduché časovo a finančne. Už neviem, ako to je teraz, ale nech to je stále možno, že 200-300 eurová záležitosť a 1 týždeň. To je relatívne nonsens z pohľadu sveta, ako sa to inde robí. Aj to viac stojí, aj to dlhšie trvá a dokonca v niektorých krajinách musíš napríklad, ja neviem, rok lietať s inštruktorom na rádiu, že ťa vidí a inštruuje. To som sa povedať, že je to nonsens pre mňa v tom, že tam ide o život vlastne, keďže lietáš. Zaznamenal som tak jasne, že napríklad na Donovaloch na Zvolene na vrchu je kvantum ľudí, keď sú na to dobré podmienky, ale beriem, že väčšina si len zletí dole a týmto pre nich končí. Možno, neviem, taký mám možno... Ako kedy? Ja mám taký laický pohľad, ale všimol som si, že veľa je práve ľudí takto nastavených vo Vysokých Tatrách a predsa len tie Vysoké Tatry sú úplne iné podmienky ako povedzme Nízke Tatry alebo Donovali. Hej, ja letel som aj vo Vysokých Tatrách už, ale nie nejaký prelet, ale to už není pre začiatočníkov. Hej. Aj tam bol vlastne smrťák nedávno, ten Poliak zahúčal. A tak chalani vravili, že áno, že niektorí tam mali aj problém odštartovať. To znamená, že to už ti je taká indikácia, že no neviem, či si tu správne. Takže Vysoké Tatry veľmi nevyhľadávaš v tomto smere. Ešte som sa k tomu nedostal, ako keby na tom mojom stupienku vývoja by možno prichádzali do úvahy tento rok, budúci rok. Akurát teraz sa to skomplikovalo, že tam vlastne zakázali štartovať, hej? Jasne. Ale ešte som sa na to necítil, aby som si povedal, OK, a teraz to idem skúsiť, akože preletieť. Dobre, a keď si hovoril Peťovi, že by mal začínať v tom tandeme, tak bol to aj tak v tvojom prípade? Išiel si s niekým v tandeme? Bolo, áno. Pamätáš si ten prvý pocit, aký to bol, alebo čo to v tebe vzbudilo? Musím povedať, že to nebol ten pocit, ktorý by ma vtedy ako keby tak, že nakopol, že OK, toto musím robiť. Není to ten prípad. Pamätám si to veľmi dobre. Bolo to spojené práve s muzikou vtedy, lebo sme hrali také legendárnej postavičke z Brezna paraglidistovi Hormónovi na 40-ke. Jeho frajerka mu robila prekvapenie a všetkých jeho kamošov nanosila do žiaru, než do ždiaru.
aj nás ako kapelu a on o tom netušil a zavolala ho, že je zle, že potrebuje doktora a niečo. On tam dobehol z Brezna a vlastne mal tam takú party. A on akože nás za odmenu všetkých týchto z kapely aj chalanov tandemoval. Ale nebol to vtedy ten zlomový bod pre mňa. Akože pamätám si to, bolo to na Donovaloch, odviezli sme sa, bola tam aj taká relatívne napätá situácia, lebo chvíľočku sme tam pomaličky išli asi stromovať podľa toho, čo si to teraz spájam, ako hovoril Hormón a čo o tom viem teraz, tak ako asi nebolo ďaleko od toho, sme tam volade zastromovali. Dal som mnou nejakú špirálu a niečo, ale hej, nevnímal si vtedy možno ani nejaké rizika toho. Proste si bol vysoko, je to samozrejme nejaká situácia, v ktorej si nikdy nebol, takže je to fascinujúce, vidíš si nohy a pod nimi celé Donovali. Hej. Ale po chvíli to skončilo, samozrejme on stále hovoril o tom, že tak dneska sme nenastúpali, ale to ti tiež nič nehovorí, v podstate sme iba zleteli. Hej. Ale mal si z toho akože minimálne určite unikátny zážitok. Hej. Ale nebolo to to, že na základe toho, toto musím robiť. A keď vravíš o tom stromovaní, tak som sa chcel spýtať, že ako keby pre mňa ako takého laika príde strašne nebezpečné, či už tie stromy, to je ale možno taký nižší stupeň, ale čo napríklad elektrické vedenie a takéto veci. To je nebezpečné. No, že z toho si napríklad nemal strach, alebo nemal si nejakú situáciu, kde sa musel vyhýbať tomu elektrickému vedeniu. Alebo väčšinou sa robí ten paraglide práve, že tam, kde není to vedenie? Nie, to je zasa vec, ktorú keď začneš robiť paragliding, tak si začneš všímať, že koľko toho vedenia u nás je a koľko tých druhotov všade. A neoznačených ešte, ktoré nevidíš. Že to je des. Ale zasa opäť, keď niekde ideš letieť a štartovať, tak už aj buď ti povedia miestni, alebo si pozrieš, že OK, pozor, tam je vysoké napätie, tam musíš tam letieť. A potom už keď lietáš sám, tak tieto veci si všímaš automaticky, že si dávaš pozor, že ideš do nejakého terénu, kde si možno aj nebol, ale hneď si mapuješ, OK, tak vidím, že tam je lúk a keby bolo zle, tak tam pristávam. Tam sú drôty, musím si dať pozor, že nesmiem sa zabudnúť, že točím, termiku točím a dostanem sa ďaleko za to napríklad, že aby som sa už nevrátil. Čiže tieto veci si už tak akože strážiš. A čo sa týka elektriky, tak nie, som nemal našťastie žiadnu kolíziu. A čo sa týka stromov? Čo sa týka stromov, by sa na čo našlo. Čiže mal si aj ten taký zážitok, že si videl nohy a niekde 10 metrov dole zem? Toto bolo iné, ale hej, nestromoval som takto. Stromoval som pod spomínanou Krížnou, tiež akože nádherný kopec. A chcel som tam, viackrát som sa pozeral na salášky, na ten priestor, že či by sa tam dalo pristať. A vždy som to vyhodnotil, že nie. A potom jeden kamoš tam ako keby s rodinou stanoval a išli sme hore na Krížnu spolu. A ako som letel okolo tam, že tak pristaň tam pri nás. A ja som si tak trošku akože už fandil, že tak ja som už akože lepší pilot, ako som bol. Ja to už akože si myslím, že to dám. No, ale nie, tak celkom to bolo. Akože nebolo to úplne mimo. V podstate chýbalo mi pár výškových metrov. To je ten problém, že vlastne ten padák má nejakú klzavosť a sú techniky na vyklesanie, ale už tak nízko nad zemou na malom priestore nie všetky sú uplatniteľné, lebo pri tom manévri by si sa mohol práve viac ešte zraniť. A stačí tie, čo sa stalo aj mne, že poprvé sa na tej pristávačke akože zmenil vietor. Z toho, ako bol globálny na kopec, tak tam fúkalo opačne. To znamená, že keď som si finálne nadlietával, tak ťa to posúvalo ďalej. Tak som chytil rýchlosť. To znamená, že ty preletíš tú vzdialenosť oveľa rýchlejšie, menej stihneš vyklesať. A ešte ma aj podvihlo, tam bola nejaká termika. Takže ani som si tak úplne parádne nenaletel, ako by bolo potrebné. A do toho ma ešte zdvihlo a ešte po vetre. Takže som to vyhodnotil, máme to aj na videu, že OK, tak stromujeme. Ja som si vyhľadol prvý smrečok, čo bol hneď na kraji. Ale v podstate veľmi pohodlne a pekne pred ním nabrzdil, chytil som sa ho. A vlastne ja som sa držal už smreku a vtedy padák už iba takto pekne sa prevesil, vlastne on preletel ponad strom a padol za ňo. Čiže neustal som visieť na padáku, nebolo to vysoko, nebolo to tvrdo, bolo to ako keby veľmi ideálne a mohol som možno 4 metre nad zemou. No. Ale mám túto jednu stromovačku. Mám. A potom si ako skvačil z toho smreku. To bolo horšie, za smrečkom boli také bučky a toto bolo relatívne povedzme, že bezpečné, toto stromovanie bolo bezpečné, tak potom nebezpečné bolo, keď som to dával dole, lebo po tých bučkoch, vieš, ktoré sú hore takéto tenké, ktoré majú dole možno taký kmeň a ideš do 4 metrov a som to tam skvačoval z každého jedného, lebo vieš, tak padák má 25 metrov štvorcových a sa ti zakrie cez x korún, tak a máš šnúr, však ten padák má 200 metrov šnúr, keď ich naspočítavaš. A sa to rado zachytáva. Takže 4 hodiny som to dával dole a akože vtedy som si skôr mohol vykrútiť krk ako pri tom stromovaní. Keď sa Maťo ťa pýtal na tandem, respektíve na ten začiatok, ty poskytuješ tandemové? Nie. Nie vôbec. Nemám na to licenciu, nemám na to
výbavu, potrebuješ väčší padák, potrebuješ druhú sedačku, potrebuješ aj papier. Už by som na to mal ako keby odlietané, na to mám. Tie podmienky spĺňam, ale nemám to urobené, lebo nevidel som zatiaľ akože... Koľko hodín ročne lietaš? Nie tak veľa, možno 50-60. Čiže tí profíci, tí, ktorí, keď si povedal, že ty si taký priemer, takže tí, ktorí sa tomu úplne naplno venujú... No, 100, 200. Čiže sú na to podmienky. A ešte som sa chcel spýtať, vyslovene je to sezónna záležitosť. Áno, minimálne tie prelety. Samozrejme, ty si povieš, keď neprší aspoň kvapka, tak aj v zime si dáš zletík, dáky hike and flyek si dáš. Dokonca akože termika funguje aj v zime, len tým, že ak je všetko zasnežené, tak sa to odráža, nenahrieva sa to. Ale boli aj v zime situácie, kedy není sneh, zasvieti do toho slnko a vozili sme sa hodinku aj v zime, vieš, nad kopcom. Lebo keď tu vidím aj spomínaný ľadovec, Kitzsteinhorn, tak ten takéto práve podmienky poskytuje. No, to bolo presne v zime a to bol ako keby zletík. Máš nejaké výzvy v tomto, alebo drží ťa ten šport tak, že sa mu chceš venovať naďalej, viacej sa mu chceš venovať, alebo ho berieš vyslovene len ako rozptýlenie v živote? Tak keby si sa spýtal mojej manželky, tak ti povie, že sa mu venujem príliš. Ja by som povedal, že sa mu venujem málo a že sa mu chcem venovať viac. Ale myslím si, že celkom dobrý ako balans to drží. Aj takto, že aj dostávam dosť v rámci toho, čo musím. Hej? Že mám prácu, mám rodinu, mám deti. Tak na základe tohto stále mi ostáva čas a priestor na to, aby som lietal. A aj v práci mi to ako keby tolerujú, prajú. Hej, ja si poviem, je pekný deň, idem lietať, však postrihám to večer a naozaj večer do noci niečo vystrihám. Aj manželka je taká, že fakt ako mi to dopraje a jasné, že musím jej pomáhať a tak ďalej. Ako keby máme určité kredity, vklady a výbery a musíš držať pozitívnu bilanciu. Takže ja sem tam zase toto, hento a už keď mám navkladané, tak potom si sem tam aj vyberiem. Iba čo mi povedala, že... A manželka nelieta? Nie. Čo bolo ako keby pre mňa taká vyznamenanie od nej, keď mi povedala, že keď sme mali to prvé dieťa, prvú babu, Julku, tak som dosť ako keby... A však ona je malá, vieš, že ona ma nepotrebuje, aby som bol pri nej, že ty si vlastne pri nej a to už, čo toto ja budem vlastne dublovať, pekný deň, idem lietať. No a povedala, že akože mala sem tam aj, ako si aj poplakala, keď vlastne, vieš, ona je doma sama celý čas a čaká, že už ja prídem, takže sa budeme aj rozprávať niečo a ja to vtedy vidím, že mám tu nie je treba, idem prísť. No. Manželka je Julka? Manželka je Kristínka. OK, tak pozdravujeme Kristínku, lebo hovoríme manželka, tak aby sme boli trošku osobnejší. A potom mi raz povedala, že keď bolo to druhé dieťa, tak som sa... A som to už tak ako keby aj prirodzenejšie cítil, že áno, tam potrebuje pomôcť a tak. Takže oveľa som sa viac obmedzoval. A ona mi povedala, že hej, že to cíti a že to je super. Potom povedala to, čo ako beriem ako vyznamenanie, že chodíš menej, ale teraz, keď už ideš, tak si preč oveľa dlhšie. Že som sa zlepšil, ak niekedy som sa tam z pleší spúšťal aj 3-4 krát za deň, vieš, a nič, tak teraz už raz sa odpálim a už zaletím volať na polomku, vieš. No, keď si vravel ešte, že vlastne vy sa nazývate paraglidisti, že ste piloti, čiže vy máte normálne akože nejaký pilotský preukaz. Áno. Tak vlastne vravel si, že sa dá nejaký kurz urobiť za tých, povedzme, smiešných 200 € a získaš ten pilotský preukaz, no a potom sa to dá nejak ešte upgradeovať, alebo ako to je? Je to doživotný preukaz? U nás to platí tak, že áno, doživotný je, ale je podmienený vždy lekárskou prehliadkou, ktorú u nás musíš absolvovať každé 2 roky, že si spôsobili a pri tej príležitosti si predĺžuješ ten pilotný preukaz. Dá sa upgradeovať v zmysle, že úplne teoreticky, keď vyjdeš z kurzu, tak by si mal mať takú licenciu, že môžeš lietať, ale dovoluje ti to lietať iba na padákoch do určitej výkonnosti a práve na termické lietanie a prelety by si mal mať ešte taký trošku vyšší kurz a potom môžeš mať tandemový a môžeš mať na motorové lietanie s paramotorom. Že môžeš mať motora. Ale je reálne niekto, že to kontroluje? Že ty by si mal mať už väčšiu, alebo tak? Ako je nejaký orgán, ktorý sa tomu venuje, že to ide skontrolovať na kopec chlapov, že či majú padák, aký majú mať? Počul som, že sa už aj toto stalo, že prišiel práve predseda LAA, to je naša letecká asociácia, amatérska asociácia a skontroloval piloťáky na kopci. Ale skôr sa to deje, že tí, čo lietajú viac a už tak trochu vážnejšie, tak práve si prihlasuješ tie lety do tzv. XC kontestu a
je aj ranking, že koľko máš odlietané v tú sezónu, kto je ako vysoko. A tam už na tie lety tie sú podľa GPS-ka presne monitorované. Jasne. A z toho sa dá už aj postihovať, aj sa to deje. Ale skôr z iných paradoxne pohľadov sa to postihuje. Nie, že či máš na to kvalifikáciu a či máš na to padák správny, ale či si neštartoval v Národnom parku. Skôr ochrana prírody do toho v poslednom čase akože viac mala čo hovoriť a boli chalani, ktoré potom, keď sa to akože rieši a je to vážne, tak sa to posúva dopravnému úradu leteckému a to už ako nie je úplná sranda. Ešte keď o tom vravíme, tak ja si pamätám, že vlastne kamarát Jožko, vďaka ktorému si aj tu, tak že boli lietať tu na Pustom hrade a vravel mi, že museli ako keby oznamovať to, že idú lietať v veži na Sliači. Že ako toto funguje. Že kde to všade treba oznamovať a prečo sa to oznamuje. To ako svet, aj Slovensko je rozdelené z pohľadu toho vzdušného priestoru na nejaké okrsky, ktoré niektoré sú riadené a niektoré sú neriadené. V tých neriadených si ty môžeš lietať pri dodržaní tých všeobecných pravidiel, to znamená, že musíš sa držať v nejakej vzdialenosti od mraku napríklad, hej, kvôli viditeľnosti, pretože aj ostatné lietadlá majú tieto pravidlá, musia ťa vidieť. Musíš dodržiavať určitú výšku, kde už potom lietajú napríklad tie linkové lietadlá, čiže napríklad tých 2500 metrov, súmrak a tak, hej, pár základných údajov, teda pravidel, ktoré musíš dodržať a potom ak si v riadenom priestore, ako je napríklad okolo letiska Sliač, tak za normálnych okolností by si mal mať vysielačku, aj kurz k tomu potrebuješ, akože nejakú certifikáciu a certifikovanú vysielačku a si v spojení s vežou, ako každé iné lietadlo a každých 10 minút hlásíš svoju polohu, výšku a tam chceš letieť. No, to úplne nefunguje lietanie v takýchto priestoroch, čo sa týka paraglidingu. V podstate ani to možno asi nemajú radi, keď tam oni riadia lietadla, ty si do istej miery nevypočítateľná vec. Hej, že, tak ti povedia napríklad, že OK, môžete tu letieť, ale udržajte takú a takú výšku, čo ty nemáš šancu. Nie je šanca, jasne. Takže v takýchto, buď tam lietaš takto, že si s nimi stále v spojení, alebo chvála Bohu tu s tým, že sa vlastne naozaj to letisko Sliač prestalo využívať komerčne momentálne, tak veľa činností tam není, tak oni sú takí zlatí, ich pozdravujem, že sú ochotní nás pustiť hlavne na taký zletík, keď chodíme z Baranova, z Panského dielu, tak aj ty máš aj úmysel v podstate iba letieť tam do Sásovej alebo niekde, hej, nahlásiš im tento plán. A oni keď nemajú žiadnu prevádzku, tak ťa pustia aj bez toho, aby si bol vlastne s nimi v neustálom spojení. A pristaneš, ohlásíš sa im. Aby im takú stíhačku náhodou nevyslali. A keď sú napríklad preteky alebo niečo, tak ty sa do takéhoto priestoru nesmieš dostať napríklad, hej? Že musíš ho obletieť. Čiže sú pravidlá, sú mapy, sú priestory. No napríklad tento, keď už sme tu v našom okolí, tak tento priestor, kde zasahuje Sliač, tak pokade to asi tak zasahuje. Dosť veľmi. Na sever to ide práve až za Panský diel, tam, kde je na Šachtičkách hotel. Na juhu tu myslím, že to ide k vám skoro až k Detve. A z tej strany myslím si dokonca ešte až Trnavá hora tam patrí. Jasné. Tak celkom dosť veľký priestor. No? Dosť veľký priestor. V tomto, čo viem, tak niekde to majú trošku šikovnejšie vyriešené, možno v zahraničí, že ten priestor je definovaný ako určitý lievik. Hej, čiže čím si bližšie k zemi, tým je ten priestor bližšie k letisku. Nie je to proste pác na 5 km do všetkých smerov. Hej? A vieš, to dáva trošku všetkým. Čiže napríklad, keď sme sa bavili o tých Donovaloch, tak to už sú mimo tohto územia a tam už je to voľné lietanie, že tam už nemusíš vysielačku riešiť a nahlasovať sa nejak. Čiže keď si mimo týchto riadených okrskov, tak si relatívne veľmi slobodný. Okay. V zahrievacej rovinke si povedala aj slovo ADHD. moja žena teraz študuje diaľkovo psychológiu a ma s tým stále atakuje, že ja úplne sedím na ADHD so všetkým. Vzorový príklad. Dobre, tak to mi len tak prišlo. Že... Na rozveselenie možno úplne na záver. Neviem, či sme sa dostatočne venovali paraglidingu a ja som sa teda aspoň dozvedel to, že keď chcem lietať, tak si mám nájsť niekoho, kto ma zväzie, aby som vedel, aký je to pocit. Ale je pravda, že vnímam to, že ich je veľmi veľa. Keď sú dobré podmienky, tak tých nie padákov, ale... Môžeš povedať padáčkárov, aj tak sa zvykneme. Dobre, je strašne veľa na tých kopcoch alebo na tých významných bodoch, ktoré si povedal, či už sú to Donovali alebo možno niekde aj inde.
Takže si nás trošku ozrejmil, ale ja musím povedať, že mňa zaujali aj iné témy. Zaujalo ma to, ako si hovoril o garáži TV a ako si hovoril o ďalších tvojich aktivitách a som veľmi rád, že som spoznal ďalšieho bubeníka. Aj ty si bubeník? Neviem, či sa môžem nazvať bubeník, ale sem tam do toho buchnem, ale určite nie v takom rozsahu, ako si bubnoval ty. Ale mám rád tiež tento hudobný nástroj, tak hlavne preto. To mi žena povedala z psychológie, že ti to strašne rozvíja myslenie a nejaké prepojenie medzi mozgové, takže to aj za to som zasa dobrý v iných veciach mi povedal, že to za to, že bubnuješ. No, vidíš. Tak máš benefit aj ty. Dobre, ja ešte posledne, už to uzatvárame, ale možno, aby sme mali komplexný taký pohľad na ten paragliding, tak buď teda iba vybehneš, zletíš, hike and fly, alebo preletíš na inú vzdialenosť, kľudne, že 300 km, dá sa. Rekord na svete je okolo 800-900. Ale to je fakt, že s využitím veľmi silných prúdov v Brazílii. Keď ti príde také, že potrebuješ na vecko. Alebo akro. To znamená, vyvezieš sa lanovkou, hodíte na najvyšší bod a potom špirály, kadejaké také infinity tumbling, akrobácia. To sú ako keby také, by sme mohli povedať. A ešte viem, že keď už sme pri tom, tak sa chodí, neviem ako sa to volá, ale je to vlastne taká štafeta. Neviem, či Red Bull to neorganizuje, asi dajde v Alpách, nie som si teda istý, ty to budeš určite vedieť, tak tam je taká štafeta, že tam sa aj beží, potom sa zase zlieta a niečo takéto, tak... To je práve ako ten hike and fly, možno taká najznámejšia a najťažšia súťaž na svete Red Bull X Alps. Vždy historicky sa lietalo zo Salzburgu do Monaka. Tie Alpy sa prekračovali niekoľkokrát, hrebeň Alp, to znamená cca 1200 km a môžeš použiť iba nohy a iba padák. Sú tam nejaké pravidlá, kedy sa môžeš hýbať, nemôžeš v noci napríklad, že do koľkej môžeš, teda ty niekde pristaneš, ešte rýchlo bežíš, aby si na druhý deň mohol štartovať zase z kopca, ale o nejakej hodine sa musíš proste prestať hýbať a zase o nejakej hodine iba môžeš vyštartovať ráno a tak ďalej. Hej. Na tej poslednej edícii som bol ako keby ako novinár sa pozrieť, aj som si niečo s nimi aj odletel a som ich sledoval celú tú trasu. Tentokrát išli z Celamzé na západ až po Mont Blanc, preto som vlastne na Mont Blanc vyšiel a zletel. A oni sa vracali, obleteli Mont Blanc a naspäť leteli do Celamzé. Rekordne rýchlo to dal teraz ten týpek, neviem, či 7 dní to bolo, ani nie. Normálne to trvá tak 9 tomu najlepšiemu. Krigel Mavrel, myslím, že je 5-násobný za sebou toho víťaz. Akože to je úžas, len to je už hra nariadna. Oni potom asi aj jedlo, aj všetko majú so sebou? Hej, majú aj taký akože support team, že tieto veci im oni sú schopní ich niekde stretnúť a nachovať ich. Nesmú nosiť tú výstroj, ktorou letí, ale aj pomáhajú im aj s navigáciou. Tak to tiež majú čo robiť, ten support si viem predstaviť, keď nevedia vôbec, že kde chlap skončí, tak musia tam letieť na aute. Toto je, akože, fakt som si to užil. Ja som tam, to bolo v júni, bol a ako hovorím, hej, že vlastne človek je nejaké roky už má a už ho málo čo vykolejí, ale fakt som ako malý chlapec pobehoval a fandil som. Tam je asi tá svetová špička, keď vraví, že to je úplne najlepšie preteky, tak tam sa stretnú tí najlepší a takto si to rozdajú. Tak to je super, to je zaujímavé. Lebo keď to takto pozerám sa na to ako šport, tak je to určite umenie aj nejaké také, že musíš to, jasné, že to musíš všetko ovládať a tak, ale je to možno aj o tom troška šťastí, že či naozaj, keď on tam napríklad bol ten prvý o hodinu skorej, tak chytil ten teplý prúd a už o hodinu potom nemusel byť ten teplý prúd. Je to o šťastí. Predchádzajúci ročník vždy sa snaží niekto, alebo všetci sa snažia toho Krigela konečne poraziť. Hej? A minulý ročník, no to býva každé 2 roky, naozaj už mu šliapali na päty, už boli aj pred ním dosť dlhú časť trate a potom prišiel jeden zlomový bod, kedy sa teda vracali tiež Alpami a on to vyhodnotil nejak na základe predpovede počasia a tak ďalej, že letil severným hrebeňom, oni južným a ich chytili búrky a proste kým oni čakali na počasie, pol dňa sedeli pod kameňom, tak on udrel 200 kilometrov. A ahoj. Jasne. A bolo vymaľované. A bol sám na tom hrebení, všetci boli na tom druhom. Prečo? No, je to šťastie, je to náhoda? Vieš, vychádza mu to aj skúsenosť, ale možno aj šťastie, vieš, tak to máš ako aj v orientačnom behu. Všetci sa rozbehnú doľava, ty sa rozbehneš doprava a zrazu získaš body. Takže... Ešte keď vravíme o tej termike, tak asi možno nakoniec, že vy máte normálne nejaké prístroje, kde vám to ukazuje, tie prúdy, alebo či to je všetko len... Ukazuje ti, máš vário, ktoré ti ukazuje výšku a ktoré ti ukazuje, že či ideš smerom hore alebo dole. Lebo ako vo výťahu, ty keď tlačíš tlačítko, tak ten prvotný impuls preťaženia cítiš. Ale po chvíli, už keď sa vyrovnajú rýchlosti, ty nevieš, že ideš hore.
Jasné. To isté je v tom vzduchu. Ty nabehneš na ten stupák, tak samozrejme cítiš, aj keď ťa ťahá hore, ty ho cítiš, blablabla. Ale ten prístroj ti hovorí, že ako rýchlo napríklad ideš, hej? Aj či klesáš. To znamená, že máš takéto veci k dispozícii a keď sa to spojí dnes s mobilom, s apkami, tak to Vario vie zaznamenať, že presne kde, v ktorom bode ten stupák bol. On dokonca vie podľa toho, keď ho točíš a zanáša ťa určiť smer vetra, ktorý fúka, vypočíta si to. A on dokonca ti aj ukázať, že kde predpokladá, že ten stupák je zafúkovaný. Čiže máš také... Čiže ťa vie možno tak ponavigovať, aby si tým smerom nejak... Čiže napríklad točíš ho a stratíš. A teraz pozriem sa do toho mobilu a pozriem, OK, aha, počkaj, tam to bol. A vraciam sa k nemu, pretože vieš, ty si, ak si 2 km nad zemou, tak či to 15 metrov tam, 15 jasné. tam, veľmi ťažko sa vieš orientovať v tom priestore. A to GPS-ko ti tam akože mega pomôže. Čiže nevidíš to, ale takto sprostredkovanie sa dá pomôcť. Toto je veľmi zaujímavý podcast. Tento si budem púšťať asi viackrát. A ja skončím takou funny historkou, ktorá je veľmi nová, lebo my sme sa do tej garáže vlastne presťahovali nedávno do tej úľanky. No a keďže sme spomínali všetko možné sliač, tak to všetko bude dávať zmysel, pretože hore sa lieta z Baranova, ale keďže, ako som spomínal, v letisku, teda v okrsku Sliača iba zlietávame, tak väčšinou vždy ideme z Baranova z Pánskeho dielu nad Sásovú, pristaneme vymaľované, hej. A je to taký kus, že ty keď nenastúpáš, tak si v podstate aj celkom rád, že to doletíš, hej. No a ja som teraz, keď sme sa presťahovali do tej úľanky, tak ja pozerám, že však zo Špane doliny sa na to Baranovo dá krásne vybehnúť. Vieš, to je už... Takže chalani, hoďte ma. A pekne som sa hlásil na väžu, že či môžem ísť a že budem letieť do Jakuba, že nepôjdem vlastne do Sásovej, ale budem pristávať v Jakube. A to bolo krásne na tom to, že nie, že ty konečne letíš na tú Sásovu a si rád, že doletíš, ale ty vyletíš na ten Jakub a pod sebou máš akože mega priestoru a práve môžeš si skúšať tie veci, akože nevravím, že robím makro, ale niektoré prvky si človek vždy akože tak trošku cibrí, hej? No, tak ja poviem rovno to finále, takže som si skúšal také, to sa volá, že wingovery, to je také, ako keby z tvojho pohľadu by to vyzeralo, že sa kývem zo strany na stranu, ale podstata je, že ten padák sa, ak to urobíš dobre, dostáva v podstate až pod teba, zasa sa zhupneš na druhú stranu pod teba, ty si vlastne nad ním, hej. No ale, čiže z pohľadu dole to asi vyzerá, že buď máš nejaký problém, alebo niečo. No. A ja som si tie vengáče, ako som si tak hovoril, že ako dobre som ich teraz dal, tak akože hlboko, že fakt ako išlo som na toto krídlo, ťahal som to až po zem, tesne nad lúkou som to akože... Už viem, čo sa dialo. Už normálne tuším, čo sa dialo. Pristál som, zbalil som sa, išiel som do garáže, akože našej kancelárie, robíme si kávu a raz sa pozerá von okno, že počúvaj, bolo ako veľa hasičov a policajtov, že čo sa robí? Idem sa pozrieť, že čo sa robí. Tak ja si tam sedím, popíjam a on za chvíľu príde, že s hasičom, že Šulko, ale oni hľadajú teba. A ja, že prosím, no tak som vybehol a že nejaká teta ma videla, ako ja akože pikujem za stromy. Zlatá zavolala. Ale našťastie fakt všetko bolo akože by the book, bol som nahlásený som aj pristátie mal, všetko. A v chlapí, že fakt ako, ak sa to stane tu niekde, tak volajte na väžu najprv, lebo my tu musíme byť nahlásení. A Rastio sa smial, že no, že už prichádzal k ním a oni už videli, že sa pozerali tam do tej hory a že tam bude možno aj z druhej strany, pôjdeme tam na štvorkolkách. Celý pátrací tým. A za pár sekúnd dohúčal chlapík z Jojky s kamerou a že čo? Reku, nič, sorry. A Rastio ho pozná. A že tak sorry, ja viem, že si platený od príspevku, tak sme ti vyfúkli. Tak mohli aj tak spraviť rozhovor aspoň, že to dobre dopadne. Že ako si oklamal hasičov. Ale radšej nech sú takéto príhody, ako keby sa malo naozaj niečo stať. Toto je vždy to úsmevnejšie. A zase, ako si povedal, možno aj dobre, že niekto zavolal, lebo sa zlakol a možno to fakt vyzeralo zo spodu veľmi nebezpečne. Áno, to je také trošku nádej, že ešte to možno nie je s nami také zlé, keď niekto akože sa od teba stará, že ťa vidí. No. No dobre, tak myslím si, že hodinka a pol ušla ako voda. Ani sme sa nenazdali a akože o tom paraglidingu by bolo vraviť ešte strašne veľa. Ale veríme, že ešte tento rok niečo pridáš do svojej zbierky výkonov a highlightov a možno ešte tento rok na konci si ťa zavoláme a o niečom sa ešte porozprávame. Alebo sa stretneme v garáži, v Uľanke a spravíme tam nejaký podcast. Príďte na kavičku, určite keď pôjdete okolo, tak pozrite si ruky.
dáme kávičku a môžeme dohodnúť ďalšie Super. epizódy. Super, takže ďakujeme veľmi pekne. Nepoviem, že Martinovi, ale poviem, že Šulkovi. A nech sa darí a hlavne nech zlé zážitky alebo zlé skúsenosti v tomto športe ťa obchádzajú a nech sa darí samozrejme aj v garáži. Super, ďakujem. Ja už dúfam, že mám tie zlé veci vyčerpané a nech sa aj vám darí s podcastom, bolo mi tu fajn. Ďakujem. Celkom som sa potváral. Áno, sme radi. Tak veríme, že nás budete počúvať aj ďalej a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Ahojte. Ahojte. Ahoj. Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalšiu epizódu nášho podcastu. Nájdete nás vo všetkých podcastových aplikáciách. Viac informácií o podcaste sa dozviete na www.misosport.sk. Ak chcete podporiť náš podcast, môžete tak urobiť cez platformu Buy Me Coffee.